Prajem príjemný podvečer. Srdečne vás vítam na verejnej diskusii mladých s kandidátmi na primátora mesta Stará Ľubovňa. Volám sa Ema Tomková a som členkou Mládežníckeho parlamentu a teraz by som vám chcela ujasniť naše aktivity. Sme mladí, ktorí sa podieláme na rôznych aktivitách mesta a naďalej aj chceme podierať. Spolupracujeme s rôznymi organizáciami, s Centrom voľného času, s mestom Stará Ľubovňa, s knižnicou a podieláme sa na viacerých aktivitách mesta, ako je Medzinárodný deň detí, Ľubovňanské strašidlo a tak ďalej. Teraz by som vám chcela ujasniť pravidlá diskusie. Každý dostane priestor na vyjadrenie a rešpektujeme sa navzájom. Neskáčeme si do reči. Na predstavenie máte stanovený čas 3 minúty. Vidíte stovky? Na zodpovedanie otázok dostane každý 20 minút. Je na každom, koľko času si na jednotlivé zodpovedanie otázky vezme. Po zodpovedaní jednej otázky príde priestor na reagovanie kandidátov a publika. Prosím, aby ste sa držali jednotlivých tém a otázok a aby bola položená jasná odpoveď. Teraz by som vás rada vyzvala, aby ste sa predstavili v abecednom poradí. Takže, keď mám začať ja, mám čest trošku skôr narodený, možno to kolega, poslanec Tomko. Takže mnohí ma poznajú skôr cez moje deti, pretože to je generácia, ktorá je zhruba vekoposte vy. Možno po niektorí vaši rodičia ma poznajú z ročného pôsobenia na gymnázium Starej Ľubovni, ktorá je pani Kuková, to veľmi dobrá večka, musím povedať, študentka, jedna z najlepších. Do 4. C chodila, keď si pamätám dobre. Možno, že viacerí skôr poznáte moju manželku, že ja učím na cirkevnom gymnáziu a jednak vedie Latino klub, takže mnohí poznajú asi z tanečného klubu. Mňa asi poznáte viac pôsobenia 4 roky vo funkcii primátora, takže snáď asi len toľko, možno viac na vaše otázky, aby ste niečo vedieť viac ako ja, pretože na mojej webovej stránke máte veľa informácií o mne, kde som pôsobil, ako som pôsobil, kde všade som bol. Takže skôr nechám možno priestor na vaše otázky, aby ste chceli vedieť niečo viac. Pán Tomko, máte slovo. Ďakujem za slovo. Moje meno je Ľuboš Tomko, mám 32 rokov. Čo sa týka rodiny, tak mám 3 dcery, pôsobím ako projektový manažér pre mesta a obce a takisto pôsobím v inštitúte Krista Veľkňaza v Rakovciach. 4 roky pôsobím ako poslanec mestského zastupiteľstva. Čo sa týka môjho predošlého pôsobenia, tak za gymnáziálnych čias som pôsobil v divadle Reflektor Eš. Takisto som pôsobil vo folklórnej skupine Ľubovňa. A taktiež som 4 roky chodil na kickbox, ale to nechcem tak považovať za nejakú konkurenčnú výhodu. No a čo sa týka ešte môjho pôsobenia v rámci teda miest a obcí, ako som spomínal, mojou hlavnou úlohou, alebo teda v čom sa vedem sú projekty, takže toľko. Ak budú nejaké ďalšie otázky, veľmi rád ich zodpoviem. Ďakujeme pekne. Teraz by som vyzvala jedného zodpovedného človeka za tento projekt, Dominika Šromovského. Dobrý večer, prajem. Ako bol povedané, moje meno je Dominik Šromovský, som člen Rady mladých Košického kraja a v rámci Rady mladých Košického kraja už 3. krát organizujeme takýto projekt, sám to Nesprávny 3 je názov, v rámci ktorého vlastne organizujeme talk show bez kravat, je to vlastne diskusné fórum s kandidátom na post primátora. Takže týmto takým ďakujem, že ste ďalšie pozvanie. A možno na úvod som dal takú otázočku, kde sa rečníci samozrejme, sa vidíte o 50 rokov. Okay. V Ľubovni máme 100-ročníku dvoch, keďže ja mám 57, takže ťažko predpokládať, kde budem 50 rokov, takže... Budeme držať určite palce. Kam tým? Áno, ďakujem vám pekne. No, ja sa priznám, že teraz už 3. deň stojím v parku v námestí generála Štefánika, sa ospávam z hudby
A včera som sa rozprával asi pol hodinu s 82-ročným pánom. Bol veľmi teda vitálny, veľmi to vysok, tak veľmi rád by som sa videl v takejto kondícii o 50 rokov, ako myslím, že sa volal pán Jarabinský. Veľmi podnetné stretnutie, takže tak by som sa rád videl o 50 rokov. Čiže budem držať palce? Ďakujem. Ja som mal to takú cieľu, je to, že ja samozrejme mám 23, takže nejako 50 rokov tiež to nejako nevyhrám zasa, ale určite sa zhodneme na tom, že generácia, ktorá príde po nás, to vlastne nasleduje, je tá generácia, ktorá bude ťahať tú spoločnosť ďalej. Títo mladí ľudia, možno ich deti a je našou zodpovednosťou na to, aby sme pripravili dobrú pôdu na to, aby mohli ďalej budovať túto našu spoločnosť. Takže týmto väčšinou začíname, keď chodíme za starostami a primátormi, takže som si to neodpustil. Takže asi takto na úvod. Táto diskusia bude mať také dva kola. Prvým kolom bude kladenie vopred stanovených otázok, kde máte aj písať, sa vedieť pripraviť. Takže môžeme asi začať. Začneme prvé v abecednom poradí, keď sa vyrazíte, a potom tu budeme aj striedať. Záujem. Máte všetko časný pattern, ako bolo povedané, môžete si vyčerpať na chvíľku, čo chcete, ale dokopy máte asi tam čas. Približne tak, na môj trošku veľmi na obed. Začíname prvú otázku. Takže moja otázka znie, a mladých ľudí zo Starej Ľubovne zaujíma, ako vnímate mladžinskú politiku a mladžinskú participáciu, to je Stará Ľubovňa, a kde vidíte jej miesto, alebo ako by mala vyzerať možno v budúcnosti? Tak ono chtiame v Starej Ľubovni, ale v podstate v celom svete je základ prípravy pre budúce obdobie, príprava mladej generácie, a tak to robia v súkromných spoločnostiach, že si pripravujú kádre. Tak to robili králi, pripravovali si svojich synov, poslali do vojenských škôl, aby vedeli riadiť štát a kráľovstvo. Takže ináč tomu bude aj v Starej Ľubovni. A určite mladým patrí svet, ako sa hovorí, takže vidím úlohu mladej generácie učiť sa pri starších. Tako to bolo kedysi, že v jednom dome žili 3 generácie, starí rodičia a deti. Rodičia vychovávali, starí rodičia rozpoznávali, ale dávali rady, takže nie je to nič nové, tak to platilo aj primitívnych kmeňov, že je nejaká rada starších, ktorá rozhodovala a mladí išli bojovať a loviť. Takže aj v tejto spoločnosti určite je dobré, ak mladí participujú na správe vecí verejných, ak sa učia, pretože postupne mali prevzať to žezlo. A určite treba dať priestor mladým, popri skúsených, aby sa učili. Ja ešte sa opýtam, to doplním. Najvyššia forma participácie, vlastne aká funguje, je, keď vlastne istá spoločnosť, participácia mladých, tým pádom, keď sú mladí prizývania do nejakého procesu rozhodovania. Viete si možno nejako predstaviť, alebo ako máte predstavu o tom, ako by ste takúto formu participácie vedeli implementovať do vašho mesta? Som povedal konkrétny prípad, keď som vyhral pre 4 roky voľby, tak som ponúkol tu pánovi poslancovi Tomkovi miesto vedúceho oddelenia eurofondov a projektov, pretože vedel som, že robí tieto veci, nebol to miesto akceptované, takže aj na mestskom rade je plno mladých ľudí, ktorí robia dobre, pripravujú sa neľahšie, takže ja v tom nevidím problém. Skôr som môjho otázočku smeroval k tomu, že napríklad v Starej Ľubovni funguje mestský parlament, či sú to aj mnohé iné mladinské skupiny a rôzne spolky, krúžky a organizácie. Či viete si predstaviť, aby ste priamo nejako ich rozhodnutia vedeli začať do nejakej mladinskej politiky, či ste ich vedeli prizvať procesu rozhodovania? Samozrejme, aktivita musí v prvom rade vychádzať z nich, pretože ako sa hovorí, konia môžeme priviesť k vode, ale piť musí sám. A ja vám poviem na konkrétnych prípadoch. Prišli za mnou vlastne pred rokom mladí ľudia, pán Havran a Mišo Turlík s nápadmi, ako realizovali veci. A bolo to ozaj dobré nápady, dobré myšlienky. A my starší vieme ich nápady pomôcť im realizovať v praxi. A tá spolupráca je veľmi dobrá dodnes. Druhý taký prípad je, prišiel, možno poznáte, skater Igor Štefaniak, že majú záujem robiť snowboard park. Samozrejme pomohli s technikou, materiálom, finančne
A dneska je to tak ďaleko, že podpísali sme zmluvu a vyzerá to, že ešte toho roku sa obnoví Krivula, že tam sa postaví vlek a bude mať zase na lyžovanie, na snowboard pre deti, tak ako som chodil s malými deťmi. Čiže takto ja vidím nápad mladých, ktorí nevedia realizovať, a na to je tu mesto, na to je tu organizácia, ktoré tu finančne a organizačne pomôže, že tá spolupráca funguje s tým, čo chcú. Ďakujem krásne. Tak je to za všetko. Pán Tomko, ako vy vnímate mládežnickú politiku v meste Staré Ľubovne? Vnímam mládežnickú politiku v Starej Ľubovni ako veľmi aktívnu. V centre voľného času, alebo pri centre voľného času funguje mládežnícky parlament. Ja som sa zúčastnil niekoľko stretnutí s mládežníckym parlamentom. Takisto, čo sa týka mladých ľudí, úlohu mladých ľudí možno vidím pri komisiách pri mestskom zastupiteľstve. A čo sa týka samotnej participácie, veľmi zaujímavý nástroj je participatívny rozpočet, kde možno aj mladí ľudia budú prostredníctvom malej grantovej schémy si vedieť ovplyvniť, aké veci budú podporované. Čiže toto je tiež spôsob alebo nástroj na to, ako mladí vtiahnuť do politiky alebo do spoločenského diania. Ale veľmi dôležité je to, aby aj mladí sa zúčastňovali a sledovali dianie v meste. Napríklad vnímal som aj to, že niekoľko mladých ľudí vystupovalo tiež na zasadnutia mestského zastupiteľstva, to je tiež výrazná forma občianskej participácie, mládežníckej participácie. Čiže tu je veľký priestor, ako túto oblasť spoločenského života zlepšiť. Tak, vy ste boli zvolení na primátora 15. novembra. Máte nejakú jasnú predstavu, ako by ste možno priamo tú participáciu mladých ľudí, aký bol váš prvý krok, kde by ste preprídali mladých ľudí, ak sa mohli podieľať? Ten prvý krok určite by bol, aby mladí ľudia mali pomerne zastúpenie v komisiách mestského zastupiteľstva. Tak ako pán primátor povedal, že som dostal veľmi lukratívnu ponuku na mestský úrad, avšak som nemohol prijať z dvoch dôvodov. Kvôli tomu, pretože by som strátil poslanecký mandát a taktiež cítil som zodpovednosť voči rozbehnutým projektom, ktorý som mal v Žákovciach, že aj keď tá ponuka bola naozaj veľmi lukratívna, nemohol som pán primátor prijať. Ja dúfam, že som na ňa nič nevážil. Možno ešte, pán Michal, vrátim sa k vám. Pán Tomko pekne prihnal komisie pri mestskom zastupiteľstve. Sú momentálne, alebo momentálne komisie pri mestskom zastupiteľstve, hlavne komisia kultúra, mládež a šport. Neviem, ako na Starej Ľubovni, ale to nás popravde je takáto komisia. Mali zatiaľ mladí ľudia možno nejakú možnosť vystúpať v tejto komisii, po prípade, ak by ste boli vyzvolení za primátora, ponúkli by ste im tiež takúto možnosť, ako túto pán Tomko? Samozrejme, aj sú, bohužiaľ, oni sa tých účastí na zasnutí komisii nezúčastní mnohí, takže môžete si pozrieť webovú stránku mesta a vidíte, že mladí ľudia v takých komisiách, alebo sú ráda školy, poslanci, tí sa tam nezúčastní, to neviem, čo sa dávajú zvoliť do týchto komisí. Len toľko z mojej strany. Ďakujem krásne. Ja si myslím, že to sme dopadli veľmi pekne. Máte ešte záujem na niečo reagovať alebo niečo doplniť? Ja si myslím, že sme túto tému dostatočne vyčerpali. Ďakujem krásne, veľmi pekne. Poďme na ďalšiu otázku. Zaujímavá téma. Ako ste v minulosti a ako naďalej plánujete spolupracovať s mladými v meste? Či ste s nimi v nejakom kontakte? Pán Vigenič? Myslím si, že meníme otázky, aby to mohlo. Ja si chcem ozrejmiť, teda vy ma považujete za mladého, pani moderátorka, lebo toto je tiež... Ako sa vycítite? Dobre. Tá mládežnícka politika, čo mám tú skúsenosť, tak je to väčšinou od 14 do 18 rokov, ten mládežnícky parlament, prakticky sú to študenti stredných škôl. A tú úlohu, ako spolupracovať s mladými v meste, tak určite je veľmi dôležité, je veľa grantových schém malých, kde je nevyhnutná participácia a dobrovoľníctvo. Nám sa tiež podarilo v rámci teda nášho občianskeho združenia Naša Ľubovňa, kde sme zapojili tiež mladých ľudí vybudovať jedno ihrisko a je veľmi dôležité, aby mladí ľudia aktívne pristupovali k tomu, aby sami zlepšili to prostredie, v ktorom žijú. Čiže nie len ponúkať im konkrétne riešenia, ale vytvoriť im priestor na to, aby si tie riešenia dokázali sami zrealizovať. Čiže takáto forma spolupráce si myslím, že bola pre mládež prospešná. Ja vás možno, pán Tomko, doplním.
Zo zákona Národnej rady Slovenskej republiky 5. rok 2009, zákon o mládeži, je mládež definovaná od 0 do 30 rokov. Takže to tak, je vnímané. Tak už 2 roky som to. Ďakujeme. Ja snad len toľko, že samozrejme spolupracujeme s mladíckým parlamentom, veď ešte keď bola Slečina Chábová aj pre ňou, sme sa stretali na mestskom úrade. Ja hovorím, my podáme pomocnú ruku, ale iniciatíva musí ísť predovšetkým mladí, veľmi sa chce, tak ja mám toľko. Ďakujem pekne. Problémy sú väčšinou to, čo trápi mnoho ľudí. To je hlavnou témou predvoľných kampaní mnohých ľudí. To, že aké problémy vedia, ako chce riešiť. Možno ešte ďalšia otázka je, aký problém v meste Stará Ľubovňa vidíte momentálne? Možno problém mladých ľudí a ako by ste chceli riešiť po voľbách? Možno taký najhlavnejší a taký veľký problém tu nás trápi. Pán Vigani, nech sa páči. Poznám problém mladých, pretože mám 6 mladých ľudí doma od 16 rokov po 28, takže viem, aké problémy ich trápia. Myslím si, že najväčší problém je dobudovanie infraštruktúry v meste Stará Ľubovňa a tým pádom poskytnutie možnosti aj mladým ľuďom viac, lepšie využitia, zmysluplné využitie času. Môžem sa možno ešte opýtať, či vidíte nejaký jasný problém, ktorý trápi túto generáciu, možno tínedžerov. Infraštruktúra, chodníky, možno parky, možno chodníky cyklistické, to trápi všetkých ľudí všade, aj keď ich je veľa, ale možno problém mladých ľudí, ktorý je možno z takého jedného súdka, neskôršej infraštruktúry. Či viete nejaký definovať? No viem, my sme mali konkrétne možnosť realizovať skatepark, veľa skaterov v Starej Ľubovni. Bohužiaľ, bolo to odsunuté do finančne nekrytých, takže to je jeden z takých problémov mladých, ktorý vnímam a určite aj v mojom volebnom programe ho riešiť v ďalšom vývoji. Pán Tonko? Taká je otázka. Ja by som teda hovoril o financovaní, ale tá otázka je číslo 8, že neskôr sa k tomu dostaneme. A ten najväčší problém mladých ľudí v Starej Ľubovni je taký, že je ich čoraz menej. Keď vychádzame do štatistických ukazovateľov, Stará Ľubovňa má teraz približne 16 300 obyvateľov. Pred 10 rokmi takisto má 16 300 obyvateľov. Len v porovnaní, v 10-ročnom porovnaní, máme približne o 400 alebo 500 dôchodcov viac, čiže ľudí nad 62 rokov. A takisto nám vzrástla teda rómska komunita o 500 obyvateľov, ale to je otázka číslo 4, ako by ste riešili problém, museli poprosiť, že sa dostaneme. Takže naozaj, keď sa bavíme o problémoch mladých, tak veľmi dôležitá otázka je otázka pracovných príležitostí. Ja som si pozval štatistiky okresu Stará Ľubovňa, tak okres Stará Ľubovňa je druhý okres v Prešovskom kraji s najnižšou mierou nezamestnanosti. My sme okres Stará Ľubovňa na tom lepšie ako krajské mesto Prešov. To by sa mohlo zdať, že tu je super žiť, tu je toľko pracovných príležitostí, že neviem čo s ním. Ale ten ukazovateľ je skreslený tým, že nie je to dôsledkom toho, že je tu strašne veľa pracovných príležitostí, ale je to dôsledkom toho, že veľmi veľa ľudí odchádza do zahraničia. A mladí ľudia, napríklad aj moji rovesníci, keby sme si teraz zrobili vzorku, spolužiaci, že koľko ostali v Starej Ľubovni žiť a ktorí museli odísť za prácou, tak je to určite nepomerne viac, ktorí museli odísť, ako ostali sem. Ja som mal aj stretnutie s mládežníckym parlamentom a som sa pýtal, ktorí chcete ostať v Starej Ľubovni. Boli asi 16-17 a rozprávali, ja nechcem ostať v Starej Ľubovni, ja chcem žiť niekde v metropole v zahraničí. Druhý rozprával, ja by som chcel ísť do zahraničia, ale časom by som sa chcel vrátiť. Tretí hovoril, že jednoducho on chce ostať tu. Že nie všetci mladí ľudia tu chcú ostať. To je úplne prirodzená bežná. Niekto odíde, niekto príde. Ale dôležité je to, že tí, ktorí tu chcú ostať, nemôžu. Pretože nemajú pracovné príležitosti a keď mladý človek jednoducho si zakladá rodinu, zoberie si hypotéku, tú hypotéku treba zaplatiť. No darmo my tu máme krásny hrad, krásnu prírodu, keď tu nenájde prácu, musí odísť za prácu niekde inde. A ako by ste, áno, tomu problému rozumiem, v podstate je to problém nielen Starej Ľubovne, ale celkovo Slovenska, celkovo celého regiónu, ale ako by ste tento problém, ktorý ste pekne opísali, chceli riešiť? Máte nejaký jasný plán?
Skôr by som to nedefinoval, že celoslovenská, skôr možno, keby sme brali NUC 2 projektov, východoslovenský kraj, tak tento problém je. Bratislava s týmto problém nemá, skôr naopak. Ale čo sa týka pracovných príležitostí, samozrejme, k tomu sa ešte zrejme zostaneme. Tak to rozoberieme v druhom kole. Ja som chcel ale počuť tú odpoveď, lebo vlastne aj problém, ale to riešenie ako, skúste mohli iba nejako naznačiť. Ako vytvárať tie pracovné príležitosti pre mladých? No, napríklad. Dobre. Čo sa týka vytvárania pracovných príležitostí, tak ja som aj v svojich riešeniach definoval 3 cesty. Tvorba vlastných pracovných príležitostí, samotné mesto môže produkovať pracovné príležitosti. Druhý spôsob je, ak mesto podporuje investičné akcie, má veľké projekty, to znamená výrazne ovplyvňuje miestnu ekonomiku, keď majú prácu, ľubojanské firmy majú prácu aj ľubovňani, to znamená miestni ľudia, ktorí sú v nich zamestnaní. A potom samozrejme ten tretí spôsob, ale tu myslím, že to už je témou každého kandidáta, či už na starostu alebo na primátora ktoréhokoľvek mesta alebo obci, samozrejme rokovať s investorom a jednoducho pritiahnuť tú zahraničného investora. Ale to samozrejme nie je jediná cesta. Prepáčte, ale to poviem, z tej tretej možnosti bolo to ešte jasné cítiť, to rokovanie s tými investormi, predpokladám, že aj má to v pláne, ale možno k tým prvým dvom cestám. Pohnávate ich, áno, to sú možnosti, ale máte vy nejaké reálne riešenie? To by ste chceli? To reálne riešenie je v operačný program ľudské zdroje v novom programovom období 2014-2020 má alokovaných 970 miliónov eur na operačný program zamestnanosť. A mesta a obce budú oprávnenými žiadateľmi. Čiže nie na úkor mestského rozpočtu, ale využitie fondy také, aby sme naštartovali dlhodobo udržateľný proces tvorby pracovných miest. Ďakujem pekne. Rado sa stalo. Pán Miganík, chcete nejako reagovať? Samozrejme, že ja sa držím acta non verba, skutky nie slova. Toto je zásadná vec. Za 2 roky posledné v Ľubovni sa vytvorilo 260 pracovných miest. To nie je málo, to je realita Slovenska, ktoré nie sa vytvoria 20 pracovných miest a celý všetky médiá sú v tom. Pokračujeme ďalej. Rokovanie s čínskymi investormi. Nie je to žár, je to veľmi vážna vec. A keď niekto spochybňoval na Facebooku a tak ďalej, že koho tu, či sme trhoviska priniesli, ten investor na Slovensku je, ten investor Bardejové zamestnával 70 ľudí, Kružové postavil výrobnú halu pre 150 ľudí a niečo také chce postaviť tu. Čiže my robíme, pracujeme, nerozprávame, bolo by dobre, keby bolo. To sú skutočné fakty. 260 nových pracovných miest vytvorených ľudí. Ja som pána primátora doplnil, lebo on aj na zastupiteľstve hovoril, bolo vytvorených 170 miest 170 textil. A je tam potenciál ďalšej tvorby. Len zase je potom, keď ja hovorím so zamestnávateľmi, kde nájsť tú kvalifikovanú silu. Lebo to je tiež potom problém, že my môžeme vytvoriť pracovnú silu a pracovné príležitosti, ale či naozaj nadajme tomu, keby sme vytvorili ďalších 200, 300, 400 miest, či nájdeme kvalifikovaných ľudí. Toto je takisto aj z pohľadu zamestnávateľov problém, lebo keď si pozrieme na štruktúru nezamestnaných, tak veľká skupina je dlhodobo nezamestnaných, bez pracovných návykov, bez vzdelania a bez možnosti pracovného uplatnenia. Čiže toto je tiež problém, na ktorý nesmieme zabúdať. Lebo ten investor tu jednoducho nepríde, keď nebude mať dostatočnú kvalifikovanú pracovnú silu. Takže toto je tiež problém, ktorý treba jednoducho... Ja by som to plne nevidel, pretože v rámci sociálny fond sa dajú vytvárať rekvalifikácie, posielať ľudí do vlastných, do materských firm, takže to funguje aj teraz. Keď sa školí ľudia v Martine, školia sa v ďalšej firme, nechcem robiť reklamu, zahraničný investor, ktorého osobne poznám, ktorého sme dotiahli tu, a u pána Kandrača už 30 ľudí pre neho robí a bude robiť ďalšie. Čiže tu možnosti rekvalifikácie a získať zdroje cez úrad práce, cez ministerstvo pracovných vecí sú veľmi vysoké a na to je veľa peniazí. Takže tí, čo sa chcú rekvalifikovať, majú možnosť. V podstate vytvoriť miesta, nešpekulovať, či budú pracovníci alebo nie. Pán na to nešpekulujem, len to je skúsenosť zamestnávateľov, že keď chcú zohnať kvalifikovaného pracovníka, je to problém. Stroja, dobre, to by sme... Prepáčte, áno, myslím si, že ako sme zbytočne veľmi do hĺbky, a zatiaľ sme si odpovedali. Možno poďme ďalej, neviem,
či sledujete svoj čas a či ho vidíte dobre, ale skúste na jedným očkom mrknúť. Pardon, keď skončí 12:36, už končíte. Zrečo pozerať. Poďme na ďalšiu otázku teda. Väčšinu z nás skutočne trápi rómska problematika, preto by ma zaujímalo, ako by ste riešili problém osady v Pocade. Môžete začať. Tak začnem trošku tak ľudne štatistikami. Práve keď som hovoril v tom 10-ročnom porovnaní, pred 10 rokmi bolo v celom meste asi 1500 Rómov. A z toho bolo 1000 v meste, po meste nejak integrovaných, a 500 bolo v Pocádku a na Tovarenskej ulici. Za 10 rokov máme 2000 Rómov, ale tých 1000 Rómov v meste ostalo. Tam sa jednoducho nezmenila krivka, nejaká populačná. Ale práve v Pocádku a na Tovarenskej z 500 na nás na 1000. A tá jednoducho, tá populačná krivka je taká, že stále čoraz viac Rómov teda v Pocádku je a naozaj sú tam veľké problémy, čo sa týka nezamestnanosti, pracovného uplatnenia a veľké sociálne problémy. Ja som už aj skôr hovoril, že v územnom pláne boli vyčlenené v Pocádku možnosť výstavby svojpomocnej, myslím, že to bolo cez nejaký projekt na futbalovom ihrisku nízkopodlažné domy, nízkoštandardné, ale nemyslím si, že to je riešenie integrovať Rómov do Pocádku. Ja robím 8 rokov v Žakovciach ako projektový manažer a úlohou tých projektov v Žakovciach je integrovať ľudí do spoločnosti. My môžeme vymyslieť vynikajúce programy vzdelávania, môžeme vymyslieť všelijaké podporné programy, ale vždy stroskotáme na jednej veci. Keď nemá ten človek, bez ohľadu na to, či je to Róm, alebo či to nie je Róm, prácu, a keď nemá bývanie, končí vždy naša snaha. Preto aj teraz napríklad v podmienkach Slovenskej republiky ja hovorím, že neexistuje sociálne bývanie, podporované bývanie. Sú sociálne byty v mestách, ktoré sa prezentujú, že sú sociálne, ale jednoducho sú tak cenovo nedostupné pre tieto skupiny, že jednoducho, ak nemajú prácu, tak jednoducho nedokážu sa nejak integrovať do spoločnosti. Čiže kľúčovou úlohou nielen mesta, lebo to nemôže byť všetko na pleciach miest a obcí, ale tu musí participovať aj štát, je vytváranie pracovných príležitostí. Ale vytiahnuť z tej komunity takých, ktorí chcú pracovať. Lebo napríklad na problém Pocádku ja sa nepozerám na tú osadu ako na jednu liatú masu. Lebo ja poviem možno, pán farár Kufa tak hovorí, že zovšeobecňovanie. Jeden Róm krádne, tak povieme, že a všetci Rómovia krádnu. Tak, pardon. Jasné, sme len možno pekne svojím by ste niekoho vyťahli. Ako by ste ich vyťahli? Alebo ako by ste vybrali tých ľudí, ktorí chcú prácu? Mesto, alebo jednoducho akákoľvek zodpovedná inštitúcia ich nemôže vytiahnuť. Oni sa musia vytiahnuť sami. Mesto má vytvoriť podmienky na to, keď nechce niekto si dať pomoc, veľmi ťažko sa mu pomáha. Musí to byť vzájomný vzťah. Musí sa sám aktivizovať a musí na sebe pracovať. Ak niekto nechce, no tak bohužiaľ. No teraz práve rozumiem, tak pravíte, že problém osady Pocade by sa vyriešil, ak by tí ľudia mali bývanie a tie zabezpečenú prácu? V prvom rade sú pracovné príležitosti. Ak majú aj bývanie, ale nemajú prácu, nemajú čo splácať, no zase spadnú tam, kde sú. Ale tu samozrejme sú aj veľmi teda v Pocádku funguje systém terénnej sociálnej práce, systém komunitnej práce, misijná a pastoračná činnosť cirkvi. Tam vidím veľkú úlohu, lebo sú rôzne príklady aj zo Slovenska, napríklad Čičava veľmi pekne funguje a majú preukázateľné výsledky. Len ešte jeden fakt, aby som si ušetril čas, je to veľmi dlhodobá cesta. Nevieme mi ponúknuť zázračné riešenia za rok, za dva. To jednoducho neexistuje, je to dlhodobá cesta. Ďakujem pekne. Je to svojím spôsobom začarovaný kruh a isté samospráva má malé možnosti riešenia alebo obmedzenia. Musí konať štát. Ja som rád, že tento problém sa rieši na európskej úrovni v rámci V4. To je jedna z takých pozitívnych vecí. Ďalšia vec je, pán poslanec, pracuješ v inštitúte, kde sú ľudia, ktorí spadli na dno spoločnosti. Ak im nepodáme pomocnú ruku, nemajú šancu sa zachrániť. Cesta je práca, samozrejme, ale aby boli uplatnení na trhu, musí sa vzdelávať. A preto im treba vytvárať podmienky a my sa snažíme aj vytvárať podmienky konkrétne, zase skutky. Roky sa hovorí o výstavbe školy, by ste deti mohli vzdelávať, aby rodičia sa mohli vzdelávať, aby si mohli doplniť základné vzdelanie, na to sú projekty.
sú na to aj programy. Konečne sa nám podarilo vybaviť peniaze, pretože Ľuboja nebola zaradená v programe prístavby školy a zrazu sa spustil krík, petícia, mnohí sa len k tomu radi pridali, na čo nám školu Podsádku treba deti voziť do Ľubovne. Nemôžete zabrániť rodičom. Rodič má právo vyberať deti dávať do školy. A ja sa preto rovno pýtam, pán poslanec, si aby sme postavili tú školu Podsádku alebo nie? Pán primátor, na rovinu ti poviem, ja som hlasoval za tú školu, veď si to môžeš pozrieť v rozvojnom programe mesta, kde bola tá škola zaradená. Ja som hlasoval za rozvojný program za, čiže myslím si, že... Boli také diskusie a ja som či si alebo... Dokonca, pán primátor, boli aj také išli za určené informácie, že ja som organizoval tú petíciu proti výstave školy. Pevne veru, že to nešlo od teba. Práve, že tí, čo na nás tleskajú, tí sa pridali veľmi radi k petičárom a ich podporovali, takže buďme korektní. Jasne. Pán Jan, možno sa chcem opýtať, áno, základné vzdelávanie, to vlastne ide cez školstvo, je veľmi dôležité. V podstate je povinné pri 10 rokov. A máte možno ambíciu zriadiť nastavové vzdelávanie alebo iné vzdelávanie, ktoré vlastne by mohlo týchto ľudí v podstate v Podsádek viac prijať do spoločnosti? Otázka nie je na správnu adresu, pretože čo sa týka základného školstva a materského školstva je kompetencií samosprávy. Vyššie vzdelanie, stredné a tak ďalej sú kompetencií predškolského samosprávneho kraja, čiže my ťažko môžeme, ale vytvárali sme podmienky a pomohli sme, aby niektorí si mohli robiť vzdelanie, ktorí v podstate remeslo a takáto škola funguje v Podsádku, čiže my sme výrazne pomohli, aby nemuseli cestovať, aby škola prišla za nimi. Ja skôr myslím presne to iné vzdelávanie, to, ktoré nie je v kompetencii ani ministerstva školstva, ani vyšších celkov. No, ak budeme mať materiálne podmienky, čiže postavíme školu, postavíme priestory, kde môžu rodičia prichádzať robiť si základné vzdelanie, kde môžu mať mimoškolskú činnosť, kde môžu sa rekvalifikovať, ale v prvom rade musíme vytvoriť materiálne podmienky. Keď nemáme kde ich vzdelávať, tak ťažko budeme vzdelávať. Tak ako pán primátor správne poznamenal, že práve úlohou mesta alebo kompetencia v rámci originálnych kompetencií je predškolská výchova, v rámci prenesených výkonov štátnej správy základné školstvo a práve v Podsádku tá predškolská výchova absentuje. A tam je tiež priestor na zlepšenie, lebo ak chceme teda tú komunitu posunúť ďalej, práve musíme pracovať s mladými a s mládežou. Takže naozaj aj tá predškolská výchova je príležitosť na to, ako tie deti posunúť. Máte nejakú konkrétnu predstavu, ako by mala taká predškolská výchova vyzerať? Tá konkrétna predstava, skôr si počká na tú konkrétnu predstavu, pretože je pripravovaných niekoľko národných projektov v rámci predškolskej výchovy, v rámci nového programového obdobia, aj či už dopytovo orientované, takže naozaj táto problematika bude riešená cez ministerstvo školstva, takže naozaj skôr si nechám teda počkať na tie riešenia, ktoré budú prichádzať z ústredných orgánov štátnej správy, konkrétne z ministerstva. Prepáčte, neviem, čo správne rozumiem, pretože ste povedali vlastne, že v kompetencii mesta je práve tá predškolská výchova. A teraz vravíte, že si chcete počkať na tie výzvy, na národný projekt a dopytovo orientovaný, čiže to je naša kompetencia, ale samozrejme zdroj financovania bude riadiaci orgán ministerstvo školstva. Takže tam, ako pán primátor poznamenal, materiálne vybavenie práve z toho bude možnosť financovať. Nepýtam sa možno na to materiálne vybavenie, ste preto manažer, neviem, čo píšem, a možno sa fakt pýta na tie ciele, možno potrebu, alebo priamo na aktivity, tie zdroje sú asi asi. No myslím si, že tá reálna potreba nepochybne predškolská výchova je, ja to vidím na vlastných dcerách. To nie je predškolská výchova ako priestor na to, kde odložiť dieťa. A to môže byť. Tie deti sa v predškolskej sa vzdelávajú, nadobúdajú zručnosti, kontakty. A toto takisto potrebujú. Nechcem vám tráviť čas, myslím niečo konkrétne, myslím materiálne. Nejaký príklad, ako si predstavíte, ako by mohlo vyzerať taká predškolská príprava nejakého dieťaťa, ktoré vlastne má v podstate 5 rokov a ako by vyzeral jeho deň od 7 rána napríklad do 12. Ja napríklad nosím dieťa o 8 ráno. Ak majú napríklad potom voľný režim, kde sa hrajú, ale aj obedujú, ale tak by si nešiel, že vlastne to by si nechal na tak. Nie, jasné. OK. Ďakujem. Môžem k tomu doplňať, to je vážna téma. Konkrétne riešenie. Je spustený národný program, spúšťa spolumocnenec vlády pre rómskej komunity predškolská príprava.
ak vytvoríme podmienky, postavíme tú školu, lebo stavné povolenie je, kraj potvrdí stavné povolenie, my čakáme lehoty a tú školu začneme stavať. Vytvoríme materiálne podmienky. Ak diecko, to čo bolo kedysi, povinná predškolská výchova, aspoň 1 rok, keď diecko z osady príde, bude mať priestor aj pre materskú školu, diecko z osady príde prvý rok, pred prvým ročníkom sa naučí základné detské návyky, stravovacie návyky, príde do prvej triedy, už niečo vie. A toto chceme robiť a to chceme skúsiť. A to je konkrétny krok, ako ich integrovať, ako ich vzdelávať, ako im uplatniť, možnosť uplatniť sa trhu cez vzdelanie. Bez toho budú zás nezamestnaní, budú zás nikto nevzdelaného, ktorý nevie čítať, písať, nechce do tejto práce. Takže to sú konkrétne kroky, ktoré mesto robí výstavbou školy, aby sme toto mohli realizovať. Lebo projekt je spustený. Ak vám to tam správne rozumiem, pán Miganič, tak vy pravíte vlastne, že problém, ktorý definoval to pán Tomko, vlastne, že tá predškolská výchova absentuje, stojí len na tom, že nie je ešte dokončený priestor škola, kde by takéto vzdelanie mohlo fungovať? Áno, jednoznačne. Chcete nejako na to reagovať? Ja sa môžem s pánom Miganičom stotožniť. Ďakujem veľmi krásne. Poďme na ďalšiu otázočku. Ak by ste mohli, aké kompetencie by ste si ako primátor udelili, aby ste mohli lepšie ovplyvniť život v meste? A možno to je taká, dajme tomu až sci-fi otázka, ale samozrejme, ak by ste mohli, ale možno nás chcete vyzmať, že sme kreatívni a častokrát naša fantázia je veľká, tak možno chceme ju vidieť aj vo vás, keďže vás máme voliť, tak sa vás chceme opýtať, ak by ste mohli, aké kompetencie by to boli, ako by ste si pridelili a prečo? Nech sa páči, pán Miganič. Tak to bolo veľmi hypotetické, ale jeden konkrétny vec mám. Ak by som mal kompetencie, aby som zrušil politické strany v komunálnej politike, pretože to ničomu nevedie. Nekryte si práve osobnosti ľudí a nepolitické strany. To je obchodovanie, špekulovanie, to už nie je o komunálnej politike, to už je o politických stranách. Hranie sa na politiku politikáčine, takže toto by som ja nemôžem, aby sa dal. Ja preto kandidujem ako nezávislý kandidát. Čo sa týka samotných kompetencií, tie sú dané samozrejme, že zákon. Je pravda tá, že kompetencie primátora sa posilnili, to volí sám. A napríklad v porovnaní s Českou republikou kompetencie primátora sú u nás silnejšie. V Českej republike napríklad primátora volí mestské alebo obecné zastupiteľstvo. U nás primátor alebo starosta je volený priamo, čiže má silný mandát a primátor a mestské zastupiteľstvo dokonca sú zakotvené v ústave, takže to je dané legislatívou a ja sa touto legislatívou budem vyjadriť. Ale ak by ste si mohli vybrať nejakú kompetenciu, ktorú teraz primátor nemá, ako by to bola a prečo? Jasná otázka, jasná odpoveď. Len ste ma tou otázkou zaskočili. Ja viem, ja si myslím, že v priebehu vášho mandátu vás zaskočí ešte mnoho vecí. No veď, práve to. Takže, skúsite odpovedať. No, silno rozmýšľam, ale myslím si, že primátor mesta má dostatok kompetencií na to, aby vedel, myslím si, hrávo riadiť mestu a spolupráci s mestským zastupiteľstvom. Stále, že by ste si mohli vybrať, nevybrať by ste si mohli vybrať. Áno, tak, ďakujem. Ďakujeme krásne. Poďme ďalej. Keď sme mladí a radi využívame voľný čas, chcela by som sa vás opýtať, ako by ste riešili problém chýbajúcej cyklotrasy. Môže začať pán Miganič? Ja som začínal teraz, takže budeme. Dobre, ďakujem. Naozaj, čo sa týka samotnej cyklotrasy v Starej Ľubovni, máme už jednu cyklotrasu. Bola vybudovaná v roku 2004, ak si dobre pamätám. Pri večierke bolo aj značenie, bola to teda veľká sláva, keď sa spustila, bolo to len vysypané makadamom. Problém existujúcej alebo neexistujúcej ľubovianskej cyklotrasy je, že tam neexistovala žiadna údržba a je pravda aj tá, že pokiaľ nebude mať cyklotrasu, ktorá je vyasfaltovaná, alebo teda nejak spevnená ináč ako je to doteraz, tak to nebude plnohodnotná cyklotrasa. My sme sa, keď sme boli v Bruseli s kolegom Alešom Solárom, tak jeden starosta v Českej republike nám vysvetľoval systém cyklotras. Oni nemajú asfaltovú, ale majú betónovú. A práve on bol cyklokoordinátor v rámci, myslím, že Zlínskeho kraja. A naozaj, čo sa týka aj cyklotrasy, tak nielen ako spôsob, prezentoval to nielen ako spôsob využitia rekreačných, ale tiež ako spôsob dopravy za prácou. Čiže aj v rámci nového obdobia, kde budú výzvy, je aj takto situované, respektíve riešené cyklotrasy ako spôsob dopravy v meste
A druhé vnímanie je ako produkt cestovného ruchu. Ako produkt cestovného ruchu to rieši program cezhraničnej spolupráce s Poľskom a ako spôsob dopravy v meste je integrovaný regionálny operačný program. Takisto sú veľké možnosti na to, ako využiť. Samozrejme je otázka pripravenosti. Aké sú majetkové vysporiadanie, ako projekčne pripravené, ale samozrejme je to veľká príležitosť na to, ako tú cyklotrasu vybudovať. A viete mi povedať, kde by ste ho chceli budovať? Určite priestory a vaše predstavy, ako má vyzerať? Myslím si, že aj teraz je podpísaná zmluva, neviem presne, aký dodávate, na trasovanie cyklotrasy. Je to veľká cyklotrasa Eurovelo, ktorá bude prechádzať našim okresom, ale nemyslím si, že to bude forma nejakej asfaltky, alebo to bude nejaká forma značenia polných ciest, ale tá práva cyklotrasa, tak určite je to hrádza pri Kauflande a pokračovanie až do Gdaňska. Myslím si, že tu je aj veľká spoločenská objednávka obyvateľov. Ďakujem pekne. Pán Bridenič. Ja som trošku chcel upraviť tú kolegu, pretože tá Eurovelo 11, ktorá má ísť z Norska do Grécka a hlavne Bohu prechádzať našim územím a my teraz robíme trasovanie, je objednaná štúdia uskutočnosti, bez toho nie je možné realizovať, ani dostane európske peniaze a nie je to plná cesta, ale to bude diaľnica cyklistická, takže a my práve v rámci mesta a v spolupráci so susednými obcami pripravujeme a už sú naznačené trasy, teraz sa to upravuje, aby sme na tú európsku cyklistickú diaľnicu napojili lokálne cyklotrasy. A zase chcem to odprezentovať, že nestačí mať len predstavu, že chceme, ale treba konkrétne kroky. A konkrétnym krokom treba rokovania. To, že chceme cyklotrasu ako základ nejakého počúvackého chodníka a tak ďalej na hrady, nie len sen. My sme niekoľkokrát rokovali, máme papiere, pretože nemôžeme robiť cyklotrasu bez súhlasu majiteľa hrádze, čiže vodohospodársky podnik. My sme rokovali, máme konkrétne povolenie, máme konkrétne podmienky, máme projekt vypracovaný, máme 10 000 eur z daru. Na začiatok tej trasy chcel som vybudovať už počas tohto volebného obdobia. Zas sa k tomu postavilo zastupiteľstvo neveľmi pozitívne, čiže my máme konkrétne veci, ak by niekoho zaujímalo, môže prísť na mestský úrad, my veľmi radi oznamíme a cyklotrasy sa budú budovať cez IRO, cez viaceré projekty, ale uvedomte si jednu vec, že väčšina pôjde cez Vúcku a bez konkrétnych ľudí, konkrétnych poslancov neurobíme nič. A ja sa pýtam, máte nejakých poslancov Vúcke, ktorí vám tomto pomôžu? Je komisia pre cyklotrasy. Za starú voľnú komisii pani Šalatová, inžinierka z Mestského úradu, pán Sokol, čiže cez týchto ľudí treba vybudovať cyklotrasy, sa získali zdroje na ich postavenie. Ja doplním, áno, je to pravda, pán primátor, dokonca 18.11. na Vúcke bude prvé stretnutie, kde za každý okres bude jeden poslanec a jeden okresný cyklokoordinátor, kde práve toto by mali riešiť, takže súhlasím. Okay. Ďakujeme krásne. Venovali sme sa tu už pred chvíľkou v téme zamestnanosti, toho, že mladí ľudia odchádzajú, keď sme sa načrtli, pán Tomko. A ďalšia otázka je presne dostávaná. Chceme sa opýtať, podľa vlastne najnovších prieskumov, ktoré vlastne vychádzajú o mládeži, až 70% mladých ľudí z globálu Slovenska odísť. Nie je to určite dlhodobo alebo krátkodobo, ale postupne školy z Slovenska odísť, nevedia si predstaviť budúcnosť a svoju budúcnosť na Slovensku. Preto sa chcem opýtať, či máte nejakú jasnú predstavu, ako by ste chceli prilákať a chceli mladé rodiny. Staré by boli, v prípade blízkom okolí, ale na primátora mesta Staré Ľubová, že Staré Ľubová. Pán Bridenič? Ja si myslím, že to je také mediálne veci, že chcú všetci odísť. Verte mi, že je to dobre, keď mladý človek ide do zahraničia, naberie skúsenosti, konfrontuje sa so svetom, konfrontuje svoje vzdelanie s vzdelaním v zahraničí, či je schopný slovať, alebo nenaučí sa jazyky. Viem to posúdiť, pretože som veľa sveta prešiel, žil som v mnohých krajinách a určite mnohí a veľká väčšina sa radi vrátia domov na Slovensko, pretože jednoduchý príklad. Vysokoškolský vzdelaný človek ide do zahraničia, robí tam čašníka, zarobí viac ako na Slovensku. Ale aký je jeho rast odborný, aký je jeho rast kariérny, je uspokojený, že zarobí viac, že to nie len o peniazoch. Môže rozvíjať svoje schopnosti na to, čo študoval. Môže sa uplatniť, môže postupovať. Strop je obmedzený.
Je dobre, nech ide, ale určite veľa ľudí sa radi vrátia na Slovensku, pretože aj tu je veľa možností uplatnenia sa a je veľa príkladov. Takže ja si myslím, že aj tu vieme vytvárať podmienky, aj vytvárame základy, materiálne rodiny, aby mali kde bývať. Bývanie, to je základ. Možno, že bude pracovať lacnejšie, ale zase musíme trošku hovoriť aj o patriotizme, pretože ja že chvála Bože na Slovensku, pretože tak sa povedať, že niektorých susedných krajín neviem, že nie je lepšie, v mnohých krajín je lepšie, ale robiť nadenného robotníka, otroka a sa vám správajú poučenecky, je to ďaleko horšie ako tie peniaze, ktoré zarobíte na Slovensku. Takže ja verím, že mali by sa budú rádi vrácať a budovať tento štát. No ja vám môj vlastnej skúsenosti poviem, že za posledné 2 mesiace som odškolil asi 4 skupíkov praxu, poznáte na mne kompetencie pre prax a rozdiel eventy a robil som si taký interný prieskum, že či naozaj mladí ľudia chcú odísť alebo nechcú odísť a fakt z každej skupinky približne z 25-26 členej asi 2-3 ľudia boli takí, že chcú ostať byť hneď po škole na Slovensku. Keď som sa ich opýtal, tí, ktorí chcú odísť a vrátiť sa späť, tak mi vrátili, že sa povedali, že sa chcú vrátiť až vtedy, ak si dostatočne zarobia, respektíve budú dostatočný kapitál na to, aby mohli na Slovensku žiť dôstojne. Preto sa vám chcem opýtať, nemyslím si, že tu s vami súhlasím, že mladí ľudia sa vracajú automaticky alebo radi sa vracajú, áno, ak už majú zabezpečené tie konkrétne potreby, a vedeli by ste vy ako možno budúci primátor ich nejako ešte viac motivovať k tomu, aby do zahraničia išli vyslovene len kvôli tomu odhľadu, možno nejaké 2 roky, ale aby sa vrátili späť a aby keď sú mladí, keď majú najviac energie, aby ten svoj potenciál sme mohli vyťahnuť tu na Slovensku, kde sme dali vzdelanie a všetky základné navýky. Čiže je prirodzenou túžbou mladého človeka ísť poznávať. Hranice sú otvorené, nie je problém cestovať, poznávať. Je to úplne prirodzená, legitímna túžba mladého človeka vidieť, ale až životné skúsenosti, ktoré naberie, potom sa bude rozhodnúť. Lebo hypoteticky rozprávať, chcem odísť, dnes tu nepáči, je to normálne, je to prirodzené. Ale hovorím, až tá skúsenosť mu ukáže, či chce alebo nechce žiť v zahraničí. A nakoniec, hranice sú otvorené, dneska je voľný pohyb pracovnej síly, tovaru po Európe, po svete, takže je to na každého veľmi individuálne, či chce alebo nechce a či sa chce vrátiť. A ešte možno jedna poznámka. Problém je vzdelanie. U nás sa vzdelanie veľmi silne devalvovalo. Narobili sme vysokých škôl, každý dedine má vysokú školu, ale úroveň ich chába. Bol som v vedeckej rade fakulty. Sa pamätám, bolo treba rýchlo vyrobiť docentov, aby mohli mať akreditácie. Ja som sa hambil, že som niekedy musel dvíhať ruku za docentúry, ktoré sa udelovali v vedeckej rade, len preto, aby škola mohla nabrať študentov na dostatok pracovníkov. Je to smutné. V Dánsku krajina porovnateľná, trošku menej obyvateľov, má 2 univerzity. A je super. A u nás si doberte, v každej dedinke má vysokú školu. A toto je zlé. Tá úroveň vysokoškolstva šla tak strašne dole. Sú vynikajúce školy, ale zoberte hodnotenie ratingu svetových univerzít, kde je Slovensko. Rozumiem, ale to už si zhodnesenie vašich vlastných... A zase ešte možno mladým ľuďom samospráva ťažko vytvárať podmienky, a zvlášť my sme na periférii trošku, kde nie sú univerzity, kde nie sú nejaké výskumné centrá, aby tých mladých ľudí lákali. Ale máme Košice, kde dneska je problém, že môžu prijať 700-800 mladých vzdelaných ľudí na IT, ale nemajú ich, lebo to vzdelanie je slabé a tí ľudia neúplne. Čiže je na mladých ľuďoch, ako sa budú vzdelávať a či chcú sa uplatniť alebo nie. Lebo ak nebudú mať dobré vzdelanie, tak jednoducho sa neplatí ani na Slovensku, ani v zahraničí. O to viac v zahraničí, je väčšia konferencia. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán Tomko, ešte sa vrátim k vám, týmto otázočkou, ale najprv nechám priestor pani Tomkovi, ktorý sa páči. Myslím si, že čo sa týka problematiky vzdelávania, nielen mladých ľudí. Nerozprávame sa o problematike vzdelávania, skôr o tom, ako by ste chceli prilákať mladé rodiny, respektíve rodiny do mesta Stará Ľubovňa. Aby neodchádzali preč, alebo stali buď v tom meste, respektíve prilákať nejaké iné rodiny do vášho mesta. Čiže nie je to otázka len mladých ľudí, ale vzdelávať sa treba celý život, ale čo sa týka mladých rodín ako takých, ja vnímam rodinu ako základ našej spoločnosti. Pre mňa je to hodnota, pre mňa je to najvyššia hodnota. Rodina je strašne veľa pre mňa znamená a cítim v rodine veľkú oporu. Čo sa týka mladých rodín, tu vidím odlivu mladých ľudí, ktorí chcú odísť. No keď chcú ísť, samozrejme, je to ich prirodzené právo, môžu ísť.
Len problém je taký, že tí, ktorí tu chcú ostať, nemôžu tu ostať. Lebo nemajú pracovné príležitosti a takisto je problém dostupného bývania. Tým, že veľa ľudí robí v zahraničí a že si zarobí pekne ako kuchár, ako čašník, ako nižšie kvalifikovaná sila, ale dobre si zarobí, má dostatočný kapitál na to, aby dokázal zaplatiť Starej Ľubovni trojizbový byt za 51 000, nemáme byty na úrovni možno Prešova alebo Popradu. Pán Topko, prepáč, že skočím, len ušetriť čas. Možno fakt konkrétne riešenie, alebo vlastne, ako je otázka? Áno, konkrétne riešenie pre mladé rodiny je tvorba pracovných príležitostí a podpora dostupného bývania. Možno ešte k tomu, viete, nechcem byť na vás zlý, celkovo na nikoho, ale stretávam sa s tým, že tvorba pracovných príležitostí nie je v kompetencii primátora mesta. Áno, je nepriamo, alebo je v kompetencii tým, že vytvorí nejaké pracovné miesta na mestskom úrade, alebo v klimatvedené kultúrne centrum, alebo potom vlastne v pôvodných zariadeniach. Ale nie je to úplne kompetencia primátora. Preto možno skúsme, keď poviete vytvorenie pracovných miest alebo pracovných politík, ako? Myslím si, že som odpovedal dostatočne jasne a zrozumiteľne a rád by som si nechal čas ešte na financovanie mestských spoločností. Dobre, takže možno ešte skúste nakoniec zhrnúť. Prilákali by ste ich okrem toho, že pracovné príležitosti inak Dostupným bývaním. Dostupné bývanie. A to dostupné bývanie by bolo? To sa bavíme o čase, keď mi prihodíte 30 sekúnd, veľmi rád odpoviem. Lebo čo sa týka osmičky, tak je to veľká téma a mám 2,49. Myslím, že to úplne spôjdeme. Dobre, predsa, že dokonca otázka pre vás oboch. Viete si predstaviť, že by sa vytvoril nejaký systém mapovania dobrovoľníctva mladých ľudí? Napríklad, ak túto 10 ľudia z publika sú členmi Slovenského parlamentu v Starej Ľubovni a robia rôzne dobrovoľnícke aktivity v prospech iných ľudí v Starej Ľubovni, keby sa takíto ľudia nejako oceňovali, nejaký systém by sa navrhol, alebo použiť to úplne na vás. A ak by sa napríklad dodali nejaké mestské pozemky na stavbu domov, že by títo ľudia, ktorí sa predtým v tom dobrovoľníctve zaslúžili o to, aby sa Stará Ľubovňa posúvala ďalej, by mali takéto pozemky napríklad s nejakou zdravou alebo niečo vlastnejšie. Viete si predstaviť to ako formu motivácie? Je to uzavretá otázka, chcem počuť stručnú, krátku odpoveď. Pán Miganič? Ja sa vrátim, pekná teória vytvoriť lacné dostupné bývanie. Poďme k faktom, skutkom. Skutky nečinné. Prvýkrát v Starej Ľubovni stávame 30 bytov, kde bude nájomné zhruba jednopozvom byte 65 eur plus minus. Pretože byty v Ľubovni sa stávali draho. Jeden byt priemer 36 000 eur. My ich stávame teraz za 26 000 eur. To sú nájomné byty, kde sa rozloží nájomné na 30 rokov, dnes je predaj. Stávame takéto byty. Len si spomente, pán poslanec, koľko cirkusu sme v Zastupiteľ zažili. Na 3-krát sme schválili byty, aj to ste prijali váš klub poslanecký uznesenie, kde ste vstúpali do kompetencií primátora, že vy budete rozhodovať o zmluve. Podal som podnet na prokuratúru, prokurátor nariadil zrušenie uznesenia. Chceli ste zablokovať výstavbu lacných bytov, lebo bolo to vo jednom roku. Hlasovali sme o výstavbe bytov na družbe pre mladých ľudí, pre mladé rodiny, zase si nehlasovali za tie byty. Takže na jednej strane hovoríte, že vytváranie bytov, dostupné bývanie pre mladých ľudí, mladé rodiny, ale v skutočne hlasujete proti, tak si trošku prekrútite. Čo sa týka výstavby bytov na sídlisku Východ, samozrejme, že tento zámer som podporil. A je pravda, pán primátor, že za družbu som mal veľký problém hlasovať, lebo som nevedel, či hlasovať alebo nehlasovať. Nevedel som, čo som mal robiť. Tak ja najradšej by som nehlasoval vtedy. Ale tu vám ukážem, ako vyzerá teda dôvodová správa, tu je sídlisko Východ, tu je nadstavba družba. Vôbec nie sú na sídlisku Východ, kde som hlasoval, sú presne vyčíslené na byt. Aká je vyvolané náklady a investície na miestnu komunikáciu, verejný vodovod, verejnú kanalizáciu, miestnu komunikáciu, presne sú definované vyvolané investície. Na družbe, pán primátor, boli dve informácie. 26 bytov a 70 eur nájomné na byt. Len škoda, že som zabudol povedať, že to bolo na gazónu. Lebo 52 štvorák, 150 eur. A čo sa týka zodpovednosti, veľmi dobre vieme, čo sa týka vyvolaných investícií na družby, kto to znáša. Mesto.
pri testu. Čiže tá skúsenosť je, a ja nemôžem hlasovať za to, keď neviem, aké vyvolané investície sú. Ak by bol materiál pripravený dobre, koncepčne, nemám s tým problém. Myšlienka nie je zlá. Ale samozrejme, ak to je, keď budeme vyvolané investície znášať my, tak prečo jednoducho zahlasovať za takýto návrh, ja nevidím. Pán poslanec, my sme nehlasovali o konkrétne, my hlasovali o zámere, aby sa mohol proces prípravy spustiť. Aby ste za to nehlasovali. Takže tu je zámer východ, tu je zámer družba. Môžeš si pozrieť. Ďakujeme krásne, myslím, že to nemá nejaký efekt, nakoľko si to späť nevieme zistiť a už medzi vami. A poďme na poslednú otázočku. Máte na ňu, pán Tomko, minútu 29 sekúnd. Pán Bigánič 4,5 minúty. Takže nech sa páči. Čo si myslíte o financovaní mestských spoločností EKOS a Slobiter a zároveň zhodnote celkové financovanie mesta Stará Ľubovňa? Pán Biganič. Ja by som chcel pozerať na financovanie mesta z viacerých pohľadov. Prvý pohľad je, že zvlášť teraz v prvnej kampani sa tvárite, že financovanie mesta, úvery mesta, to je problém primátora a vedenia mesta. Úvery schvaľuje zastupiteľstvo. Váš klub má 4 roky v tomto zastupiteľstve, väčšinu schváli si čo chce, zablokuje čo chce. Čiže všetko úvery schvaľujete vy, nie primátor, nie vedenie mesta. A sa tvárite teraz, ukazujete v vašich grafách, tabuľkách, ako je strašne mesto zadlžené. Ineko hovorí, že mesto má 40 eur na osobu roku 2017 dlh, vaše statistiky hovoria 94. Ineko sú renomovaní odborníci, uznávaní ministerstvom financií, celá samospráva, všetky mesta na Slovensku to uznávajú. Len klub pravicový na Starej Ľubovni má svojich expertov, ktorí hovorí, že dlh na obyvateľa je 94 eur a Ineko hovorí 40 eur. Kde sú odborníci? Ja chápem, máte svojich odborníkov, je to predvolená kampaň. A naviac, Ineko hovorí, že financovanie mesta, finančná situácia mesta je zdravá. Ja tvrdím to, čo tvrdí Ineko. Oni sú odborníci, že finančná situácia mesta je zdravá a sme schopní splácať úvery, všetko. Takže netvárte sa, že úvery zadlžené mesta je primátor. Primátor neschváluje, primátor úver nemôže zobrať, keby sa postavil na hlavu. Na to máte finančnú komisiu, schválujete vy poslanci a vy máte väčšinu v parlamente, pravicový klub, takže vy ste schválili, je to aj vaše zadlženie, nie primátora, nie vedenia mesta. Keď sa smiem opýtať, ja si hľadám tú zhrnu. Vy ste stotožnení a absolútne spokojní s tým, ako mesto s financiami narába a keby ste sa mohli vrátiť späť na do vašho mandátu, niečo by ste zmenili, respektíve ste toho názoru, ste povedali, že vlastne finančná situácia v meste je zdravá. Ďakujem krásne. Pán Tomko, vaša reakcia? Moja reakcia, ja som aj pán primátorovi hovoril aj v slovenskom rozhlase, ja ti to prečítam ešte raz. Ineko, upozornenie. V uvádzanom dlhu nemusia byť zachytené celé zadlženie obcí. A to v prípade, že dlh skrývajú napríklad prostredníctvom dcérskych firiem, PPP projektov či dodávateľských úverov. A tento skrytý úver my máme za cesty. Takže pán primátor, tie cesty musíme splácať. Tak dobre, nemusíme sa tváriť, že to nie je do dlhovej služby, ale v poriadku. Čo sa týka škôlky, samozrejme, že vydatne živíš túto tému, že Tomko bol proti výstavbe škôlky, ale rekonštrukcii škôlky. Pán primátor, tu je vytlačený e-mail, kde som posielal pánu prednostovi informácie, skádiaľ je možné čerpať finančné prostriedky. Napríklad takouto cestou išla Veľká Lomnica, obec, kde v roku 2012 zrekonštruovala školu. Celkové náklady boli 502 000, 229 000 polovičku zobrala úver presne z takého grantového programu ako my, Ekofond 136 000 a zvyšok vlastných zdrojov. Čiže viac zdrojové financovanie. Keď ja budem robiť všetko na úver, dá sa to, ale je to zodpovedné voči budúcim generáciám? No asi veľmi nie. A ten celkový to hospodárenie nehodnotím ako dobré, pretože mesto nie je schopné tvoriť prebytok. Prebytok v roku 2013 sme vytvorili na úrovni, keď počítame dlhovú službu, na úrovni 20 000 eur. Pán primátor, čo z 20 000 je?
Takže takto si povedal. Pán Tomko. Ďakujem. Pán Biganič, ostáva vám 2 minúty ešte z vašho času, takže v podstate môžete ešte reagovať. Samozrejme, téma je trošku širšia, ja si dovolím povedať jednu vec. Pán Tomko, kandiduješ na primátora, o koho sa chceš oprieť? Podporuje ťa, tvári si nezávislý, si z jedného klubu, podporuje ťa SDK, KDH, Orano a Nova. S kým chceš, o koho chceš oprieť pri riadení mesta? O ľudí, ktorí toto mesto doslova do cena rozobrali, keď si udelovali Ekose, Slobiterné, odmeny, nevyplácali ľuďom preplatky, nadelovali si cez 3 milióny na paušalo, cez 3 milióny za právne služby a mohli by sa menovať ďalej. Prebrali sme Slobitern 200 000 stratou. Jednoducho, za človek, ktorý teba mi podporuje predseda KDH v Starej Ľubovni, jednoducho si zobral Slobitern, si zobral cez 10 000 odmeny, ja som sa ani cen nezobral. Ďalší primátor zobral cez 7 000 odmeny si zobrali. Z mestských podnikov, ja som sa ani cen nezobral. Zapáčil som sa ani cen. Ty s tými ľuďmi chceš pracovať? Akú tvorivosť oni majú, ktorí sedeli v dozorných rádách, riadili toto mesto, rozoberali Ekose sa ročne rozdeľovalo 50 000 na odmerách, do mesta nevyšlo ani cen. Zo Slobiternu teto. Ľuďom ste nevracali preplatky. Vrchol bol, keď v 2001 roku mesto požičalo Slobiternu 2 milióny korún, pretože nemali navrátenie preplatkov, ktorí ľudia naskladali. A hneď z toho, to sú štatistiky, to sú fakty, hneď z týchto 2 miliónov na 10 rokov ročne si vyplatili 500 000 tantiemov na odmenách. S tými ľuďmi ty chceš riadiť mesto a viesť, o koho sa oprieš? Len o týchto ľudí to sa podporí, takže ja len toľko každého mesto. Pán primátor, nekandiduje o Volský, ale a nalož mi toľko, koľko mi sa dá, ale čo stále o Volského? Mňa podporilo 2000 ľudí, takže o tých sa chcem oprieť. Ďakujem vám krásne, počujte si asi potlesk. V programe sme mali plánovanú prestávku maličku a plánujeme ďalej na Už skončila časom. diskusiu, áno. Súhlasíte s prestávočkou alebo budeme ďalej? Poďme ďalej. Máme ďalší program. Dobre. Tak je to vlastne moja diskusia, kde publikum sa môže vás pýtať nejaké otázky. Poprosíme publikum, aby svoju otázku konkretizovali, aby bola stručná a jasná a aby bola smerovaná jednému alebo druhému kandidátovi. Nech sa páči. Prosím. Moje meno je Rudolf Žiak, som prednosta Mestského úradu a musím reagovať, lebo bolo poslaný mail, prednosť to vie, v akom období, ale ja to mail neviem. A čo týka projektov využívania Európskej únie, fondov Európskej únie na rekonstrukciu materskej škôlky, projekty stavebné sa mali v 2013 roku ukončené a v tom období, keď sa mohli už robiť na základe nejakej výzvy dať nejaký projekt, nebola žiadna výzva ani z Norského finančného mechanizmu, ani z ROPy, ani z ničoho iného, tak som sa vie, o čom hovoríš teraz. Ďakujem. Chcem oceniť, že s pánom prednostom máme veľmi korektné vzťahy, takže aj táto komunikácia je kontrolná. Ahoj Rudo, zasielam ti informácie o vyhlásenej výzve. Ekofond, program 02 zlepšenie energetickej hospodárnosti budov s pozdravom Ľuboš Tomko. 3. októbra 2012 9:47 aj som ho písal. Ďakujem. Ešte neboli projekty. No v poriadku, ale to bola možnosť, do čoho by sme mohli ísť a z toho čerpať finančné prostriedky. Tak dovolíte ešte ako poznámku. Nech sa páči. Nebol hotový projekt rekonstrukcie školy, čiže do toho bez projektu nemohli ísť za prvé. Takže, a že my nespíme v tomto smere, na Envirofond sme podali žiadosť o výmenu výplní okna na základnej škole závodov, čiže my s týmito projektami pracujeme a požiadali sme, zatiaľ nebolo rozhodnuté, či bez alebo nie, takže využívame tento mechanizmus a tento nič. Ďakujem. A možno ešte upozorňujem, že na odpoveď na otázku máte minútku, áno? Na Minútu 30. Minútku 30 na odpoveď z publika. Nech sa páči, nejaká ďalšia otázka? Môžete to znova dať, pretože ja som o tom nevedel, to ste nás upozornili, že keď bude viac otázok, nebudeme schopní odpovedať, že
môžeme to anulovať túto prvú otázku a poďme znova. Ale nemyslím ako na všetky, ne? Myslím si, že tu ani nie. Ale ako je to maximálna hranica? Nech sa páči, poďme ďalej. Dobrý deň, dobrý večer teda, Dalibor Mikulič, Ľubovňanský múzeum riaditeľ. Ja mám na Ľuboša veľmi konkrétnu otázku. Obchvat je alfa omega v Starej Ľubovni na najbližšie 4 roky. Všetci ho máte vo volebných programoch, ale je veľmi dôležité, ako sa k nemu postaví župan, poslanci za Prešovský samosprávny kraj. Pána Michala Bianiča viem, tam sú rokovania jasné, aj výsledky sú z toho. Teba sa pýtam, či si teda sedel s týmito ľuďmi a aké sú praktické výstupy z toho. Obchvat mesta Stará Ľubovňa, preto tam musí byť aj vôľa kraja. Ja pevne verím, že vôľa kraja v tomto smere je. A možno využijem aj tvoje skúsenosti, lebo viem, že máš veľmi dobré kontakty na pána župana, takže keďže dobre vychádzame spolu, takže pán Mikulič, verím, že mi pomôžeš. Ak by som to mohol dodať, tento týždeň sme podali žiadosť o stavebné povolenie. 20 rokov sa hovorí o obchvate, ale konkrétne všetky neboli. Podali sme žiadosť o stavebné povolenie, čo je prvý krok k tomu, aby sme mohli čo si robiť. Ty si svojom programu uvádzal, že musíme čakať na tento priorita, ale musíme čakať na výzvy. Operačný program doprava pre Slovensko bol schválený. Výzvy sú z operačného programu na diaľnice, na rýchlostné komunikácie. Dvojky, trojky výzvať nebudú. Jediná šanca je v rámci IROPu, integrovaný regionálny operačný program, je dvojky alebo trojky budovať na prípojke na diaľničnú sieť, na rýchlostné komunikácie alebo na priemyselné parky. V našom regióne ani diaľnica nie je, ani rýchlostná komunikácia, ani priemyselný park nemáme. Čiže jediná šanca je, že tento obchvat, keď možno cez hraničné nejaké projekty, čo je ešte neuzavreté, Brusel neschválil, možno, jediná šanca je, ak to urobí Vúcka. Cez koho chcete presadiť Vúcke, aby sa to urobilo? Boli zlé vzťahy medzi primátorom, mojím predchodcom a Chudíkom, županom, všetko bolo v šuflíku, ani sa nerokovalo o tomto. My sme podali žiadne stavebné povolenie. So správou ciest máme predrokovanú filozofiu, ako sa k tomu postavíme. Čiže tu je jasná vízia, jasné kroky, máme dohodnuté, ako budeme robiť, čiže šanca, že ten obchvat začne robiť, je veľmi. Ďakujem. Môžeme reagovať? Môžete mať takže... Dobre, ďakujem. Ale skúsme skôr odpovedať na tie otázky. Áno, o tom, že som sa... Ja kandidujem ako nezávislý, sa ukázam odveru, a cítim veľkú podporu aj ľudí, ktorí sú o Smeru. Len jednoducho nemôžu to až tak verejne prezentovať, takže... Ďakujeme krásne. Poďme na ďalšie otázočky, publika. Nech sa páči, tam boli prvý. Pána primátora, pardon, moje meno je Filip Lampard, Stará Ľubovňa. Chcem sa opýtať, nezvažovali ste kandidatúru ako nezávislý poslanec? Pardon, ako nezávislý kandidát na post primátora. A potom druhá otázka je, že do akej miery prikladáte vážnosť k tomu, že bude primátor zvolený z vládnej strany? Či sa bude na tom zrkadliť to, čo povedal minulé Paška, vyhráš voľby, môžeš všetko. Ďakujem. Jednoducho, celý svet funguje takto. V Amerike, keď vyhrajú republikáni, tak pomáhajú republikánom v regiónoch všade. Ak vyhrajú demokrati, pomáhajú demokratov. Toto je, v celom svete to funguje tak. Nie ani na Slovensku. Je to prirodzené, že keď niečo potrebujete, tak sa obracie na tých, koho poznáte. A pýtam sa, za kým pôjde prípadný víťaz volieb pán Tomko, za Matovičom, za Lipšicom, za Frešom, za Figelom. Je z toho klubu, ten klub ťa podporuje. Nemajú dosah na financie. Môžu v parlamente rozprávať, ale konkrétny dosah. Ak vám poviem konkrétne prípady, bolo na Slovensku veľa vlád, odkedy Slovensko vzniklo. Dzurinda bol 3-krát premiérom. 2-krát. 3-krát bol premiérom. Kedy bol 3-krát? Radičová bola to ešte. Prepáčte, ja len chcem upozorniť publikum, nereagujme. Tie isté pravidlá, ktoré platia pre kandidátov, ktoré veľmi slušne a poctivo dodržiavajú. Teda, aby sme boli. SDK 3-krát zostalo vám. Buďme konkrétni. Čo prinieslo do Ľubovne? Kričíte, že
takto nie je dobré. 1,5 milióna eur na hra, ktoré je picha starý ľudí. Hovoríme, že nie zo vlastných dával. Však ani ktorým daň rodičov vlastne dával, dával daňových poplatníkov. Hra, kde je perlou Starej Ľubovne a regiónu a okolia, je picho. Aj vďaka týmto peniazom. 1 milión eur na športovú halu, ktorá stojí, je dôstojný stav. 4 milióny do nemocnice, regionálna nemocnica, jedna z najlepších na Slovensku. Zimný štadión, samozrejme, zimný štadión, to je stála téma. Zimný štadión, niekto, pán Čípor, ty si bol v komisii, ktorá vyberala, tak to dopadlo, takže o tom radšej nekomentujem. Je v štádiu vyšetrovania, sú tam znesené obvinenia, nebudem vstupovať, aby som neprejudikoval do kompetencie orgánov činných v trestnom konaní. Čiže ďalší 1 300 000 za protivojnú hráku. To sú fakty, prelobovanie, pomoc, poviskovú setelnú pomoc, lobbying, prelobovanie, ľubovne to máme, nikto sa nie zoberie. Čo bolo, koľko prišlo za vlády pravicové, radičové, konkrétne fakty, nič viac. A ešte, pán Viganič, ja som odpoveď na otázku. Pardon, prečo kandidujem? Áno, ja som pred 4 rokmi sa uchádzal o podporu viacerých politických strán, nikto ma nepodporil, kandidoval som ako nezávislý, pretože nikto ma nechcel, všetci mali svojich kandidátov, takže som kandidoval, ja sa nehanbím na to, že každý má nejaký názor, každý má nejaké zmyšľanie, nejakú orientáciu, ja som ľavicový orientálny politik, poznám vrcholný, viac ako tretinou vlády si týkal štátnych tajomníkov, čiže je pochopiteľné, že som prijal ponuku kandidovať ako kandidát Smeru, pretože viem, že mám tam otvorené dvere, sú pri vláde, sú pri moci, môžem nám pomôcť. Takisto Hucka je väčšinu v parlamente, je smerácká, je tam županý smerák, takže hľadám, nepozerám na politiku, ja kariéru nepotrebujem robiť, ja som už mám dosť rokov a som na iných stoličkách sedel, ale vidím šancu takto pomôcť mestu, v ktorom žijem. Ďakujem krásne. Nech sa páči, pán Tulko? Tu je jednoduchá reakcia na to, pretože 2006-2010 bola v tej vláde takisto strana Smer SD a mali sme primátora, ktorý nebol v strani a do mesta prišlo 10 miliónov eur, takže myslím si, že... Ale z eurofondov. Presne tak. No, takže to je kompletný výsledok. Pán Tulko, možno ja vám položím otázku. Ja som sa veľmi pobavil na tom, keď primátorovi Žiliny odpustili dlh. A vtedy na Expresse, neviem to zvučilo Express v aute, volali starostu a sa pýtali, že ak by vo vašej obci a vašom meste vám postavili nové kino, nové divadlo alebo ešte odpustili, či by ste vstúpili do strany Smer. Takže pýtam sa vás, ak by vám napríklad vláda Slovenskej republiky povedal, že ak vstúpite do strany ako primátor, že vám postavia obrazu a pomôžu s rekonštrukciou hradu, vstúpili by ste do strany? Pevne verím, že to ani v najhorších nejakých víziách takto nefunguje. Ďakujem pekne. A nech sa páči, ďalšie otázočky, prosím. Moje meno je Richard Malý. Chcel by som sa opýtať takú vec, že v diskusii odznelo, pán primátor z vašich úst, že keby ste mali takú možnosť, tak by ste zrušili politické strany. Na druhej strane, v minulých voľbách ste kandidovali ako nezávislí, teraz kandidujete ako straník. Teraz tu hovoríte, že cyklocestu, kto vám to podporí, keď vy tam máte Sokola a ostatných iných. Mysleli ste to vážne, keď ste hovorili o tých politických stranách, že zrušiť, alebo naozaj ste nastavení tak, že naša spoločnosť, za chvíľku máme 17. novembra, prípadne Deň boja za demokraciu, mládežnícky parlament, tak ja som chcel opýtať, že to myslíte vážne s tým zrušením, alebo sa tomu tak populisticky nahodili? Moje skúsenosti za 4 roky som v parlamente mi hovorili, že takto treba spraviť, pretože sa hráme tu na politické strany, máme plné už tá reči pred voľbami, ako nám záleží na Ľubovni, ako mesto, ktoré mám rád, mesto je viac ako politika a 4 roky sú tu politikáči a nepozerám na spoločný záujem mesta, aby to mesto vyzeralo, aby sa tu dobre žilo. Čiže z toho dôvodu myslel som to vážne a keď som takom možnosť, bohužiaľ nemám, tak by som to aj neplatil. Smiem? Ďakujem pekne. Veľmi pekne vás prosím, zachovajte dôstojnosť svojho chovania a tiež hlučnosť svojho vyjadrovania. Sme na diskusii, kde sa chceme rozprávať s kandidátmi o tom, čo chcú v budúcnosti mladým ľuďom priniesť a vypovedať otázky. A je nevhodné, ak vašim zosmiešňovaním a podobnými vecami túto debatu znehodnotíte. Takže vám ďakujem pekne. Nech sa páči. Ak je tu priestor na nejaké ďalšie otázky, veľmi radi ich privítame. Nech sa páči.
Dobrý večer, volám sa Patrik Boďo. By som sa chcel zapojiť. Rozprávali sa o tých školách, kde nachádzajú sa na každej otázku by smerovať na pána Bignieča. Rozprávali ste o tom, že vysoké školy sa nachádzajú v každej dedine na Slovensku. Tak sa vás konkrétne pýtam, čo si myslíte vy, prečo je to tak? Pretože školstvo sa stalo biznisom. Vymysleli sme normatív a každá škola bojuje o žiaka, o študenta, pretože na študenta dostáva priemer vysoká škola 50 000 eur, pokiaľ mám dobré informácie. Čiže masovo sa naberajú študenti, aby mali peniaze a na kvalitu sa nepozerá. Takže je to biznis. Vid posledné medializácie, ako sa odmene rozdielovali, takže dáme toto. A prečo ste to potom porovnali s Norskom? Pretože v Norsku sú len dve univerzity. Dánsku sú dve univerzity. Dánsku sú len dve univerzity. Tak to treba uviesť ten dôvod. Prečo ste to porovnali s Norskom, hej? Pardon, myslel som Dánskom som hovoril. Ja si myslím, že to je trošku... Mali ste tam uviesť, že to súvisí trošku aj s tou nezamestnanosťou a s tým... Pán Boďo, vy nerozprávajte, no my ste sa pýtali, som mu odpovedal, takže buďte tak dobrý. Mali ste to tam uviesť. Ďakujem pekne. Myslím, že vlastne aj toto práve nie je v kompetencii primátorov. Táto téma bola spomenutá len ako okraj alebo ako dopad istej oblasti. Poďme ďalšie otázočky. Prepáč, to bol prvý, ďalší. Prepáč, Marek. Sa páči. Ja by som sa chcel opýtať obidvoch kandidátov, aký majú názor na herne, ktoré máme v Starej Ľubovni, ktoré vďaka tomu, že nepodporili jeden poslanec v mestskom zastupiteľstva z nášho konkurenčného tábora, konkrétne strany Smer, tým pádom sa herne vrátili do Starej Ľubovni. A chcel by som sa obidvoch kandidátov opýtať, aký majú názor na to, že herne v našom meste prekvítajú a celkovo k hazardu. Viem, že niektorí podpísali petíciu proti herne, niektorí nie, tak aby sa vyjadrili. To mám povedať ako prvý, sledujte otázku. Ja si myslím, že veľmi rád by som si nášho pána primátora vypočul. Nech sa páči, pán Zganič. V meste, čo sa týka herní, čo sa týka kasín, napríklad v Rusku prezident zakázal herny. Zakázal. Je to vec štátu. A herny nie sú. Napríklad. Čo sa týka mesta, vytvorili sme inštitút, kde poslanci môžu chváliť miestne referendum. Bola tu veľká politická téma, čo s herňami. Ja a priori ako osoba, žiaden, čo vytvára závislosť, žiadna vec mi nie je k srdcu. A bohužiaľ, obviňovali ma na Facebookoch, aj vy, pán poslanec, som jeden z tých. Ja podporujem herne, ja neschvaľujem, ja nehlasujem, o tom rozhodujú poslanci. Tak si mi ukázali niečo, čo nie je pravda. Ja som herne neschvaľoval, nepodporoval. Bol zákon prijatý, o pol roka platil. Centrálny štát toto nezrušil. Čiže my, ak niekto nám predloží žiadosť, že otvára herňu a splňa zákonom stanovené podmienky, my nemáme spôsob, ako zakázať. Prijali sme miestneho referenda, netreba toľko podpisov, lebo treba, stačí, keď poslanci odsúhlasia, ako prezidentov všeobecné záväzné nariadenie, že sa koná miestne referendum, kde stačí tretina účastníkov, občanov, ktorí majú právo hlasovať. Prečo neiniciujete tento inštitút? Nech sa páči, pán Tomko, vaša otázku. Ďakujem. Ja si myslím, že v tejto téme bol naozaj veľa emócií a myslím si, že teda nie je dobré nejak tie emócie potom ešte stále živiť a rozdúchávať. A samotné mesto Stará Ľubovňa nie je jediné, kde zákaz hazardných hier neprešiel, napríklad aj v Spišskej Bele neprešiel. A mňa zaujal názor teda pána primátora Štefana Bieľaka, ktorý ja ho prečítam. Očakával som, že poslanci mestského zastupiteľstva schvália návrh uvedeného všeobecného záväzného nariadenia, ktorý som im predložil na schválenie. Rešpektujem rozhodnutie zastupiteľstva, aj keď ja osobne som za prijatie uvedeného zákazu. Uvedenej téme je možné sa kedykoľvek vrátiť, nakoľko predložená petícia nemá časovo obmedzenú platnosť a na tejto téme je možné opätovne hlasovať kedykoľvek v budúcnosti, použitím tej istej petície, avšak s novým návrhom nariadenia. Predpokladám, že k uvedenej téme sa opätovne vrátim, a to najskôr po komunálnych voľbách, kedy o takomto návrhu budú môcť rozhodovať nové zastupiteľstvo. Čiže myslím si, že to je tiež spôsob, ako sa vyjadriť tejto téme. Ja osobne som petíciu proti hazardu podpísal a som proti hazardu. Ďakujem.
sa páči, ďalšie otázočky z publika. Dobrý večer, prajem, ja som Marek Hrebík a ešte predtým, než budem sa pýtať niečo o kandidáta Ľuboša Tomka, by som rád reagoval na Michala Šekoša, poslanca Mestského zastupiteľstva. Len na ozriemenie petície bola podaná To môžem reagovať? v deň... Prepáčte, ja vás chcem upozorniť, nie je to vaša diskusia. Ja viem, ale skúsme to rešpektovať. Môžeme povedať. Áno, dôležitá informácia spomenúť, že jednoducho... Skúsme sa dostať k tej otázke, prosím. No, nie, pán Rudolšiak... Prepáčte. Vážené publikum. OK, vážené publikum, chcem vás poprosiť o rešpektovanie a toto príkladné chovanie kandidátov, ktorí myslím, že sú v najväčšom boji, dokázali celú asi hodinu a pol sa držať fakt v kľude, neútočili na seba, nehádali sa, neskakali si do rečí, tak jednoducho berte si z nich príklad. Áno, super. Vidíte, či už jeden alebo druhý, keď budú zvonúť svoje funkcie, tak budú asi tými príkladnejšími primátormi, lebo jednoducho dokážu dodržovať pravidlá. Tak vás o to prosím, veľmi vás o to prosím aj ja a skúsme klásť len otázky, na ktoré chcem počuť odpoveď. Nech sa páči. Ja budem reagovať ďalej na toto. Chcem sa opýtať kandidáta Ľuboša Tomka na post primátora mesta Stará Ľubovňa na obdobie 2014-2018. V vašej volebnej kampani veľa počujem informácií o tom, že Ľuboš Tomko nerozdeľuje, Ľuboš Tomko spája. Si hovorím, super, paráda, veľmi tam fajním v tom, že spájate. Avšak realita je trošku iná, keď si zoberiem to štoročné pôsobenie v mestskom zastupiteľstve. A teraz sa chcem opýtať, skutočne ste spájali počas tých 4 rokov, ktoré ste boli tam, a skutočne spájali ľudia, ktorí vás podporovali ako nezávislého poslanca? Nenevajte sa, ale mali by ste si poupraviť váš slogan, ešte ak môžem dopovedať. Ďakujeme za otázku. Áno, ešte jedna vec, len chcem dopovedať, že mali by ste si o svojej kampanii trošku zmeniť informáciu o tom, že už nebudem rozdielovať. Ďakujeme veľmi pekne. Nech sa páči. Tak toto bol typ rečníckej otázky, kde si autor aj sám dal odpoveď. Ale ja, čo sa týka slogánu, nerozdeľujem, ale spájam. Ja musím oceniť naozaj s pánom primátorom, mám veľmi korektné vzťahy. Pán primátor, vždy, keď sme sa aj, dajme tomu, pohádali, vždy to bolo na vecných argumentoch, lebo obidvaja sme v Starej Ľubovni od roku 1982, obidvaja sme z rodiny, kde boli 5 súrodenci, ja som bol najstarší, pán primátor bol najmladší, a teda chodíme do rovnakej certy, ja trošku som vzadu, pán primátor vpredu, ale naozaj každý si hľadá svoje miesto. Ďakujem veľmi krásne. Radi privítame vaše ďalšie otázky. Fakt vás poprosím, nekladste si rečnícke otázky, ako je pán Tomko, na ktoré chcete počuť, to si sa odpoviete. Takže v rámci pravidiel, ktoré platia aj pre vás, nech sa páči, prejsť na ďalšie otázočky. Ak nebudú, nech sa páči. Neutralizujem, ja sa budem vyjadrovať. Ja sa chcem opýtať, či nikto v svojom volebnom programe, vlastne obidvoch kandidátov sa chcem opýtať, myslel aj na skupinu ľudí so zdravotným postihnutím, ktorí takisto žijú v našom meste a tvoria toto mesto. Možno dám nejaký návrh na zlepšenie života týmto ľuďom a samozrejme aj nejaké možno vytvorenie pracovných miest pre túto skupinu. Ďakujem krásne. Veľmi pekná otázka, nech sa páči vaše odpovede. Pán Tomko teraz? Áno, veľmi rád si tento námet vypočujem. Takáto konkrétne riešenie je bezbariérové prechody. Myslím si, že to je teda spôsob, ako trošku ľahčiť zdravotne handicapovaným ľuďom a život Starej Ľubovne, ale samozrejme je v tejto problematike ešte veľa čo zlepšovať. Keďže sa tejto problematike venujem, tak veľmi rada pomôžem prvýkoľvek kandidátovi. Pán Biganič? Teraz konkrétne kroky. Upravovali sme chodníky, veľa chodníkov, všade dávame pre zrakovo postihnutých navádzacie líšty, všade. Na každé, čo sme robili za tieto 4 roky, vždy sme to tam akceptovali, dávali sme. Dom svätej Anny je inštitúcia, ktorá pracuje so zdravotne aj mentálne postihnutými ľuďmi.
vďaka aj mestu, že sme sa s radosťou zapojili do projektu ako partner, chránené bývanie, vytvorili sa podmienky, bez súhlasu mesta nebolo možné, dva byty dostali, aby mohli pripraviť chránené bývanie, vychádzame im stretí. Ďalšia vec, na mestskom úrade sme vytvorili chránenú dielňu, kde zamestnáme zdravotne postihnuté ľudí s obmedzením na kamerovom systéme, takže mesto robí konkrétne kroky. Navrhoval som, aby sme vybudovali verejné toalety pre vozičkárov, pretože na okresné mesto hanba nemáme, v dnešnom storočí nemáme toalety pre zdravotne postihnutých. Takže to ďalšia téma, bohužiaľ bola zamietnutá. Možno, že doplním, tiež by si boli ochotní prijať fakt názory ľudí z terénu, ktorí priamo v tej škole pracujú. Samozrejme, to robím. My spolupracujeme, akože výsledky si myslím si, že zatiaľ veľmi dobré, ale mala som skôr na mysli skupinu dospelej populácie, ktorí by sa chceli integrovať do spoločnosti svojou prácou a pracovať. Nie sú tu pracovné miesta pre túto dospelú populáciu. Ja som hovoril, v rámci možnosti sme vytvorili chránenú dielu na mestskom úrade na sledovanie kamerový systém, kde traja ľudia s zdravotným postihom našli prácu. Takže my tento inštitút, čo je možné využiť cez úrad práce, sme ho využili a mienime ho využívať aj ďalej. Ja len krátko pána primátora popravím, že nie je to inštitút chránený dielne, ale chránené pracovstvo. Ako som to nazval, ten podstatný efekt, že tí ľudia nájdu prácu. Áno, nie je to paragraf. Ja určite dobre. Ďakujem krásne. Nech sa páči, a tu sú ešte ďalšie otázočky z publika. Dôvodný diskusia. Nech sa páči, ešte jedna. Michal Filičko menuje. Ja mám dve otázky. Prvá vec, ak mal by dvoch pánov kandidátov. Prvá vec je, čo mestské soročky, ako to plánujete riešiť v budúcnosti. Ja viem, že toto je poda pre mladých, ale sú to aj seniory. Čo pre seniorov plánujete v budúcnosti? Hej, asi tak. Nech sa páči, preto začal pán Tosko, prvý, takže pán Biganič. Dobre, ja len úplne v krátkosti, potom to samozrejme môžeme rozobrať detaľnejšie. Konkrétne pre seniorov, myslím si, že kompetencia mesta sú práve poskytovanie sociálnych služieb, ambulantnou a terénnou formou, čiže myslím si, že denné centrum pre seniorov má tu svoje miesto. A čo sa týka mestských spoločností, tam je takisto veľká výzva dotiahnuť racionalizáciu, bol tam predkladaný model jednej príspevkovej, jednej seločky, takže to takisto treba dotiahnuť. To je tiež moja myslia. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja mám veľmi jasnú predstavu, pretože vyše 20 rokov som aj v biznise, takže mám jasnú predstavu, zvolil som niekoľko medzinárodných spoločností, mám jasnú predstavu fungovania mestskej spoločnosti a začal som uplatňovať na proti 4 rokov v mestských spoločnostiach, kde sme, ak som prezentoval výsledky, to, čo bolo doteraz, sa nesmie opakovať. Jednoducho, že manažment si naďalej peniaze, ktoré patrí, mestské peniaze, to sú mestské spoločnosti, 100% akcionár je mesto. Nie je to vytvorená soročka, aby manažment profitoval významne a mesto sa prizeralo. Čiže ja mám veľmi jasnú predstavu o reorganizácii mestských spoločností. Hlavne ide o verejnoprospešné služby, pretože toto je v kompetencii zastupiteľstva. Čo sa týka obchodných spoločností, všetky SROčky je v kompetencii voľného zhromaždenia akademičného orgánu spoločnosti, že tam je to jednoduchšie. Čo sa týka VPS-ky, jednoducho treba, aby to fungovalo ináč. Mám veľmi jasnú predstavu a ak mi nám voľbu určite preložím aj verím, že bude voľa v zastupiteľstve zmeniť, pretože nám unikajú strašne veľa peňazí na DPH, jednoducho nemôže na objekte, ktorý je energeticky náročný a tak ďalej. Čiže mám jasnú predstavu a ešte bola otázka dom seniorov. Samozrejme, že problém je pár sekúnd. Je pekné povedať, že chceme dom seniorov. My máme, teda v konkrétnom programe je vybudovanie s kompletnými službami na území nemocnice. Je to spoločný projekt Vúcky a mesta ako 30. majiteľa Centrum pre seniorov, kde budú mať aj zdravotné služby, aj ďalšie. Máme tu domov dôchodcov úzka. Ešte áno. Jedna doplňujúca otázka, a nedám ako prepátajú. Čo si myslíš, je vhodný, keď už
tých mestských seločkách a mestských podnikoch a tak ďalej, prečo jeden riadny človek z Ľubovňa nemá kvalitných manažerov? Zakažme do Ameriky ťahať mozgy zo sveta, zakažme cudzincom prichádzať na Slovensko, veď je voľný trh, pani. A najvyšším orgánom spoločnosti je valné zhromaždenie. A to rozhoduje, to zodpovedá aj trestnoprávne za SROčku. Pani, takže o čom sa to rozprávame? Ja poviem sa, že dobre, veľa sa tu rozpráva pán primátor o Michalovciach. Ja, keby som, čo sa týka, aj keď bol z Michalovec, no už nech je problém. Nech Slobiter nevytvára stratu. Toto je problém, ktorý treba riešiť. Aby ten manažer bol naozaj šikovný. Už aj keď je z Michalovec, no tak nech je. Ale nech je to hospodári do... Pán Tom, ja som povedal, ja som sa v Michalovce nenarodil, ani som tam nikde nežil. Ja som Michal, ale nie Michalovčan. A čo sa týka... Nikdy Slobiter nevrácal toľko peňazí ako za tieto 3 roky. Prvý rok vrácal preplatky 113 000, druhý 80 000, tretí rok cez 90 000. To sú ľudí, to sú peniaze, ktoré ľudia dostávali a sa im vracali. Toto tu nebolo. Za primátorov KDH sa za 4 roky ani cen nevrátili. Ani cen. Ani cen. A straty boli. Technický problém. Auto SL značka 395 BG strieborný Citroën musí preparkovať auto, pretože jeden ujo chce výjsť a nedá sa. No to. Ale Citroën, no, pani moderátorka, ušla mi myšlienka, je? To KDH tam bolo. A je môžem ešte raz Ja to zopakujem. Nie. O tej strate Slobiteru si chcel hovoriť. Áno. Slobiter vytváral straty aj v minulosti. 130 000, 128 000, 150 000, 206 000. Dobre, už sa mi vrátim. Porovnaní s rokom 2010 o 13 000 gigajoulov tepla Slobiter neboli viac. Mohli robiť 13 000, ale zaplatili by to ľudia. Mohli prekurovať, mohla cirkulovať 60 stupňová voda, ale zaplatili by to občania. Čiže Slobiterom je tu mestská spoločnosť, ktorá slúži odberateľom občanov a nebude žiť na ich úkor. Takže to zrejme sa pýtate ľudí, ktorým sa vracali preplatky, že či sa vracali v minulosti, ako ich k tomu stávať. Ale pán primátor, boli aj nedoplatky, bolo to riešené aj na zastupiteľstve, konkrétne interpeláciou pani poslankyne Olahovej. Myslím, že na okružnej tiež tie problémy stále sú, čiže určite je čo zlepšovať. Myslím si, o teplných rozhovoch by sme tu mohli ešte veľmi dlho rozprávať, ale Ešte možno len maličká poznámka. Mám takto, každý odberateľ v meste, mám to na stole, pravidelné hlásenia, je tam 15 položiek, z čoho sa skladá cena. Do haliara, do detaily vyčíslené. Každý občan, ktorý bude za mnou, alebo podnikateľ, ktorý odoberá teplo a teplú vodu od mestskej spoločnosti, do haliara sú prísne a presné merania, merače, ktoré sa menia zo zákona každé 2 roky. Čiže tam sa nedá. Niekto platí nízke zolové platby, pochopne, že má nedoplatú. Ďakujem. Krátka reakcia. Ale krátka tiež. Dobre, pán primátor, problém naozaj, že možno nie tak v teple, ale ohrev teplej vody, ten je veľmi problematický, čo sa týka ekonomickej kalkulácie a na to tiež. Jednoznačne. Podľa URSA, ktoré nám stanovuje cenu, môže maximálny výrobca tepla účtovať k cene tepla 6% straty na dopravu rozvodu. My máme niekde 16% straty, 30-ročné rozvody. Chvála Bohu, že držia pokope tým vlátnikom, ktorý tam je. Ďakujem. Ale úplne kratučku. Medzi kotolňou a operným miesto plavárňou je veľká strata, 204 000 kW. Čiže to je tiež... 16% strata. Presne tak. A to jednoducho ide na vrúb mesta. Čiže toto je tiež... Občanov. Nie. Nevstupujte do diskusie, prosím vás. Zákon hovorí jasne a je to kontrolované. 6% môže výrobca tepla účtovať na dopravu, viac nemôže. Zbytok musí pokryť z vlastného zisku, z vlastného. Takže žiadne také. Ďakujeme veľmi krásne. Ďakujem najmä. A nech sa páči. Ešte otázka na pána primátora, čo sa týka konateľa spoločnosti Slobiter. Prirovnali ste ho k
nejakom prírodnom mozgu do Spojených štátov. Je jeho funkcia teda spojená s jeho nejakými kapacitami, alebo s tým, že sa poznáte teda zo spoločnosti Tema Invest? Áno, spoločnosti, ktorá sa zaoberala predajom zbraní a celými. Tema Invest má licenciu, Tema sa nezaberala len týmto a Tema. Terajší konateľ spoločnosti bol 5 rokov predsedom dozornej rady východoslovenskej energetiky. Nemci sú hlavný akcionár, 5 rokov, kde je obrat 1 800 000 000. Preto som si zobral ako energetika, ktorý celý život pracuje v energetike, v naftoprojekte, v Naftec-Beli a 5 rokov predseda dozornej rady, aj keď sa vymenila vláda, ešte bol rok bol predsedom dozornej rady distribučnej, ktorú ovládajú Nemci. Takže kvôli tomu som bral ako energetika alebo odborníka na energetiku. Ďakujem veľmi pekne. Chcete reagovať, pán Tomko? Ďakujem, nech sa páči. Mňa veľmi trápi, že v našom meste máme také žlté autobusy a ja chodím len autobusom, lebo mám takú bambulíček, ale nechodím autom. A pravdu, že ideme v tom autobuse dvaja alebo traja, je to obrovský autobus a ten grafikon, ktorý je, tak je ešte z roku, keď som bola malá, stále ten istý. A máme tu križovatky, máme tu svetelnú signalizáciu, že tie autobusy sú tu prišli, majú ešpeziatku Michalovce, ale nie sú prispôsobené tomu mestu, ako je teraz a potreba, aká je na tieto autobusy. Prečo tie autobusy nie sú menšie? Či má mesto toľko peniazí, že tieto autobusy tak platí, tak prázdne. Dneska som tu zvlášť o 6. a celkom prázdny, prečo nešiel o 7, keď idú teby z kostola? Prečo tie autobusy nepomáhajú nám ľuďom, ale chodia povedzme sa šoféry? Pani Smreková, každý občan má možnosť dnes pripomienku. Veľakrát sme menili. Cirkevná škola, gymnázium potrebovalo úpravu spoja. Napísal mi riaditeľ list, bez toho, aby bol akýkoľvek problém, sme zariadili, že spoj ide až na Štúrovu, aby stihali študenti, ktorí prichádzajú ráno vyučovanie, aby boli stihali autobus na Štúrovu. Volali mi z Panasonicu a tejto firmy, že jednoducho treba upraviť spoje, upraví sa spoje. Ja nie som dispečer, všetkom neviem. A prečo žlté autobusy? Pretože sme urobili verejnú súťaž, ešte dopoviem, pardon, verejnú súťaž, kde sa firma prihlasila, prečo sa neprinesla miestna firma. My sme platili sme, pretože že je zákon o cena, ktorá je stanovená, do toho sa ráta náklady na PHM, opravy a tak ďalej a je nejaká cena, rozdiel medzi príjmami spoločnosti a náklady má hradiť mesto vo verejnom záujme. To je zákon, to nemôžeme zmeniť. Keď bola naša mestská firma, miestna spoločnosť, platili sme za kilometr 3,40, 2,90, nikdy sme sa nemohli dopočítať. Len za to, že autobusy pristávali na stanici, ktorá je súkromná, nie Buskarpaty, ale mali ju majiteľia, sme platili ročne 40 000 eur za to, že autobusy pristávali. Máme 2,20 stanovený fix. Vieme na každej stavke, koľko nastupí, koľko študentov, koľko dôchodcov. Dôchodcovia majú za euro 20 jazd, to tu nikdy nebolo. Šetríme 40 000 eur a nie je jedno, keby si z Hongkongu. Prosím. Je to prelešťácie. Nech sa páči. Ďakujem. Poprosím ešte raz publikum, aby si svoje emotívne záchvaty nechala pre seba, lebo budem nutený buď ukončiť túto diskusiu, alebo iné kroky. Pekne vás prosím. Môžem doplniť otázku? Prosím, nech otázka je veľmi stručná, veľmi konkrétna. Nech sa páči. Pán primátor povedal, že pripomienkovanie, občan pripomienkuje, že nie riešia. Pripomienkujem a pripomienkovali sme to cez odkaz pre starostu, ktorý som vo viakom živine zaviedli sme v meste, máme ho, zvýtazili, takže a preto sme ho hodnotili ako lepšia transparentná. Otázočka? Podali sme tento podnet aj na odkaz pre starostu, nebol riešený. Pravíte, že stále pripomienkujete, že nie ste dispečer, ale cez odkaz pre starostu ste nedostali vysvetlenie. Pýtam sa, že prečo? Zistím, mestskú dopravu má na starosti pán Sovič, tak s pánom Sovičom, neviem o tom, možno neviem o tom, hovorím. Keď sa ma pýtali tiež s pánom Sovičom, povedali mi konkrétne, zavolali mi, bolo treba prispôsobiť mestskú dopravu v smene, zariadiť, lebo začali v sobotu smenu, stream leader, zavolal som
dispečerovi zariadili, že v sobotu zariadili ďalší spoj. Máte odkaz pre starostu a taktiež poslanci pripomienku. Prepáčte. Tiež. Takže Ďakujeme krásne za vaše otázočky. Prosím. By som sa chcel opýtať obidvoch kandidátov, že či teda pán primátor, či ste už to riešili a Ľuboš, či má to v pláne sa zaoberať, keď sme pri doprave myšlienkou školského autobusu napríklad. Stávajú sa také veci, že ráno hlavne tá doprava je dosť hustená pri školách a či takáto vec sa niekedy rieši. Poprosím vás, skúsme tému doprava veľmi jasne a stručne zhrnúť do poslednej odpovede. Takže pán Tomko. Myslím si, že nevyhnutná potreba tu nie je, aby sme zaviedli školský autobus, skôr nejak racionalizovať ten grafikon tak, aby to vyhovovalo žiakom a študentom. Čiže prispôsobiť grafikon reálnym potrebám. Nepochopil som spolu otázku, školské autobusy sa dajú zriadovať aj cez dotácie, keď vozím deti do školy niekde do obce alebo inde, ale ľudia nevidím potrebu prispôsob pre gymnázium cirkevné zvyšné ústretie, prispôsobný spoj zachádza, aby stiahli školu, aby stiahli oveden na autobusné spoj. Takže toto v praxi sa deje. A pán primátor, možno ten školský autobus je otázka budúcnosti, čo sa týka naozaj regiónu, lebo naozaj niektoré doliny z počtu žiakov stále klesajú, že možno raz bude aj školský autobus, ktorý bude zvážať. Z kapitoly školstva sa to dá na to požiadať na školský autobus. Žijeme ešte aj autobusu starého, ne, keby sa. Dobre, ďakujem pekne. Ak ešte máte nejaké otázočky, prosím, skúsme už odísť od téme doprava aj od téme Slobiter, čo som dobre povedal. SRO, alebo nejako tak. Nech sa páči, ak ešte sú nejaké otázky nejakého iného charakteru, to ešte neboli zodpovedané, nech sa páči, ak nie, prejdeme k záverečnej časti tejto diskusie. Okay. Ďakujem veľmi krásne. Ako budúci primátori, respektíve jeden z vás, to asi nie. Ešte aj tretí, aby sme nezabudali. Sú dôležité nielen slova, ale aj tá zručnosť. A najlepšie je, ak obidve sú ruka v ruke. Preto vás teraz poprosím, aby ste troška dávali pozor. Nejako takto bude vyzerať vaše posledné slovo. Máte priestor a čas hovoriť to, čo chcete povedať ako posledná s vašim plúcim voličom, dovtedy, pokiaľ vám hovorí táto zapálka. Keď vám táto zapálka už ako prestane hovoriť skôr alebo neskôr, tak musí dokončiť. Takže môžem ešte dať taký návrh, že by sme si tú zapálku držali sami, kým nám dohorí prsto. Kým nám dohorí prsto, kým nás nepopália, vtedy, keď nás popáli, skončí. A ty si myslíš, že prosím. Pán Bihaník začal, že si tu tak... Ja som trošku predĺžil čas. Zapálku som fakný. Tak, chcem povedať, že voliť nie je povinnosť, ale je právo. A ja pozývam všetkých ľudí, všetkých ľubovňanov, aby toto právo využili. Ďakujem. Pred 4 rokmi som slúbil zmenu a stavebnú ponovom. Aké zmeny sa tu udiali, ste mali možnosť vidieť za 4 roky, čo ešte nového. Chcem pokračovať v tomto programe, ak mi dajú ľudia hlas, ak nie s pokorou príjmem to, čo rozhodnú voliči, je to ich sväté právo. Ďakujem.